9 opatrovateliek utieklo za jediný týždeň z vily milionára, ktorého trápil neustávajúci plač jeho trojčiat. Žiadny lekár, špecialista ani terapeut nedokázal vysvetliť záhadu, ktorá menila noci na peklo. Až kým sa jednoduchá domáca pomocníčka, pohnutá bolesťou, ktorú v tých deťoch spoznala, nerozhodla konať. To, čo objaví v to skoré ráno, navždy zmení osud milionára, bábetiek a aj jej. Svetlo z chodby sídla Medveďovcov sa odrážalo od podlahy z talianskeho mramoru, zatiaľ čo Rastislav kráčal v kruhoch a držal mobil pri uchu. Jeho tvár, zvyčajne pokojná na stretnutiach s investormi a rozhovoroch pre obchodné časopisy, teraz vykazovala hlboké kruhy pod očami a trojdňové strnisko. Ako to, že nemáte nikoho voľného? Zaplatím dvojnásobok, trojnásobok, ak to bude potrebné. Hlas podnikateľa sa ozýval chodbami 1500 metrov štvorcových veľkého sídla v starom meste, jednej z najexkluzívnejších štvrtí Bratislavy. Na druhom konci linky sa majiteľka najprestížnejšej agentúry pre luxusné opatrovateľky v meste snažila už po 10-krát vysvetliť. Pán Medveď, pochopte moju situáciu. 9 profesionálok za týždeň. 9. Posledná odišla pred 2 hodinami v slzách hovoriac, že by radšej šla späť do Rakúska a starala sa o petorčatá, než strávila ešte jednu noc vo vašom dome. Rastislav si prešiel rukou po tmavých vlasoch, gesto, ktoré sa stalo jeho nervovým tikom, odkedy sám prevzal zodpovednosť za výchovu trojčiat. Vo veku 32 rokov viedol spoločnosť Medveď Tech, firmu ocenenú miliardami, ktorá spôsobila revolúciu v sektore digitálnej bezpečnosti na Slovensku. Bol schopný riešiť firemné krízy jediným telefonátom, uzatvárať medzinárodné obchody bez opustenia svojej kancelárie, no cítil sa úplne porazený pred 3 malými 10-mesačnými bábetkami. Prosím, Terézia, musí tam byť niekto, ktokoľvek, kto by... Prerušil ho začiatok desivej symfónie, ktorú už poznal naspamäť. Najprv prišiel prenikavý plač Maríny, nasledovaný hlbokým nárekom Mateja a napokon prerušovanými vzlikmi Michala. Akoby nacvičené, všetky 3 bábätká začali plakať presne o 22:00, ako to robili každú noc, už mesiace. Počujete to? Preto potrebujem pomoc. Rastislav takmer kričal do telefónu, zatiaľ čo jeho oči spočinuli na nástenných hodinách, ktoré oznamovali začiatok ďalších 6 hodín trápenia. Terézia si na druhom konci linky povzdychla. Pán Medveď, je mi to veľmi ľúto, ale momentálne nemám k dispozícii žiadnu profesionálku, ktorá by prácu prijala. Budem ďalej hľadať a ozvem sa hneď, ako niekoho nájdem. Hovor sa skončil a Rastislav ostal ponorený do ohlušujúceho zboru 3 bábetiek. Vyšiel po schodoch ako vojak, ktorý kráča do bitky, o ktorej vie, že ju nemôže vyhrať. V izbe zariadenej v najjemnejších odtieňoch modrej a ružovej zaberali stred 3 postielky, usporiadané do trojuholníkového tvaru podľa odporúčania špecialistu na spánok, ktorý bol v dome pred 3 týždňami. Marína s riedkymi, tmavými vlasmi, identickými ako mala jej matka, vždy začínala nočný rituál ako prvá. Matej, najťažší z 3, mal tvár červenú od kriku, zatiaľ čo Michal, najmenší a najkrehkejší, bzlikal s intenzitou, ktorá sa zdala pre jeho malé telíčko nemožná. Rastislav vzal Marínu na ruky a snažil sa ju hojdať pohybmi, ktoré už nacvičoval stovky krát. Upokoj sa, láska, ocko je tu, mrmlal, aj keď vedel, že jeho slova nebudú mať žiadny účinok. Už vyskúšal všetko. Prebaľovanie, fľašku, hojdanie, spievanie, púšťanie klasickej hudby, biely šum, farebné kolotoče, masáže, krémy proti kolike. Nič nefungovalo. Absolútne nič. Predchádzajúca opatrovateľka, 50-ročná Nemka s 3 diplomami z vývoja dieťaťa a takmer 2 10-ročiami medzinárodných skúseností, vydržala celé 2 dni. Tretiu noc vstúpila do Rastislavovej kancelárie o 5 ráno s pripraveným kufrom a očami červenými od vyčerpania. Pán Medveď, povedala svojou slovenčinou s ťažkým prízvukom, za 20 rokov starostlivosti o deti som nič podobné nevidela. Toto nie je normálne. Deti trpia niečím, čo nedokážem identifikovať. Rastislav sa jej snažil ponúknuť zvýšenie platu, extra dovolenku, voľné víkendy, no žena len odhodlane pokrútila hlavou. Ani za všetky peniaze sveta. Je v tomto dome niečo, čo nie je v poriadku. Je mi to veľmi ľúto. Teraz, s Marínou v náručí, zatiaľ čo ďalší 2 pokračovali vo svojom koncerte nárekov, Rastislav cítil ten istý pocit bezmocnosti, ktorý ho prenasledoval od dňa, keď Beáta zomrela pri pôrode. Lekári varovali pred rizikami. Jej vrodená srdcová vada robila tehotenstvo vysoko rizikovým.
Keď objavili trojčatá, lekár bol dôrazný. Bolo potrebné tehotenstvo prerušiť, aby sa zachoval jej život. Beáta sa však odmietla. Nevzdám sa našich detí, Rastislav. Nemôžem. A on, beznádejne zamilovaný, nemal silu odporovať jej, trvať na tom, čo lekári odporúčali. Súhlasil, slúbil, že všetko bude v poriadku, že nájdu najlepších špecialistov, že medicína je pokročila. Prázdne sľuby, ktoré skončili na operačnej sále s 3 preživšími predčasne narodenými bábetkami a jeho manželkou, ktorá už nebola. Pane? Jemný hlas preťal jeho myšlienky. Rastislav sa otočil stále s Marinou v náručí, aby našiel Karolínu stojacu vo dverách izby. Mala na sebe sivú uniformu upratovačiek, kučeravé vlasy zopnuté do jednoduchého drdola a niesla vedro s čistiacimi prostriedkami. Prepáčte, nechcela som vás rušiť, povedala držiac oči sklopené, ako to vždy robila. Len som si pomyslela, či sa mám vrátiť neskôr, aby som vyčistila túto chodbu. Rastislav vedel o Karolíne Kováčovej málo, okrem toho, čo mu povedala manažérka upratovacej spoločnosti 26 rokov, pracovala na nočnej smene 6 mesiacov, bola zodpovedná a diskrétna. Vídal ju občas, vždy letmo, ako sa ticho pohybovala chodbami sídla medzi 20:00 a 6:00 ráno, čistiac každý priestor s pedantnou oddanosťou. Nie. Môžete pokračovať v práci, odpovedal Rastislav a snažil sa, aby jeho hlas bolo počuť cez plač bábetiek. Len sa ospravedlňujem za hluk, takto sú každú noc. Karolína prikývla, ale nepohla sa. Jej oči teraz spočinuli na postielkach s výrazom, ktorý Rastislav nedokázal rozlúštiť. Nebola to obvyklá zmes podráždenia a ľútosti, ktorú videl na tvárach zamestnancov, lekárov a opatrovateliek. Bolo to niečo iné hlbšie. Už ste skúsili metódu srdca? Spýtala sa zrazu a potom si okamžite priložila ruku k ústam, ako by sa dopustila strašnej neuváženosti. Metóda srdca? Zopakoval Rastislav zmetenie. Prepáčte, pane, to nie je moja vec, zamrmlala a opäť sklopila oči. Najprv vyčistím druhú chodbu. Karolína sa otočila, aby odišla, no Rastislav, poháňaný zúfalstvom, ju zavolal. Počkajte, aká je to metóda? Ak viete o niečom, čo by mohlo pomôcť, prosím, povedzte mi. Zaváhala, hryzúci spodnú peru, jasne rozpoltená medzi obavami z prekročenia profesionálnych hraníc a niečím, čo sa zdalo byť takmer potrebou zasiahnuť. Je to len niečo, čo som sa naučila s mojím synom, povedala tak ticho, že Rastislav ju takmer nepočul. Máte deti? Spýtal sa zatiaľ, čo sa snažil upokojiť Marínu, ktorá mu teraz s prekvapivou silou na bábätko jej veku ťahala vlasy. Otázka visela vo vzduchu niekoľko sekúnd. Karolínina tvár sa premenila, stvrdla a zároveň zjemnela, ako by sa dve protichodné emócie bili o kontrolu. Mala som, odpovedala napokon. Chlapca. Slovo mala som, nabité svetom bolesti, preťalo izbu ako šíp. Rastislav pocítil náraz, okamžite spoznajúc smútok v jej hlase, tak známy jeho vlastnému. Je mi to ľúto, povedal úprimne. Ona len prikývla, jej oči boli teraz vlhké, no jej tvár opäť nadobudla profesionálnu pokojnosť. Plač trojčiat silnel, ako by cítili emocionálne napätie, ktoré zaplnilo izbu. Michal teraz kričal tak silno, že jeho malá tvár bola takmer fialová. Prosím, počul sa Rastislav hovoriť, vyčerpanie prelamovalo akúkoľvek bariéru formality medzi zamestnávateľom a zamestnankyňou, ak viete o niečom, čo by mohlo pomôcť, čokoľvek. Karolína sa pozrela na bábätká, na Rastislava a potom na svoje vlastné nohy. Zdalo sa, že vedie vnútornú bitku. Nakoniec položila čistiace vedro na zem a neisto vykročila do izby. Môžem? Spýtala sa, ukazujúc na Michala, ktorý sa zdal byť v najhoršej situácii z troch. Rastislav prikývol a sledoval, ako sa pomalými krokmi približuje k postielke. Bolo niečo na spôsobe, akým sa pohybovala, zmes odhodlania a strachu, ako niekto, kto kráča po tenkom ľade. Karolína vzala Michala do náručia s prekvapujúcou jemnosťou. Malý ďalej plakal, ale ona sa nezdala byť rozrušená. Prispôsobila ho k svojmu hrudníku špecifickým spôsobom, umiestniac jeho hlavu presne nad svoje srdce. Potom začala jemne tlačiť na chrbát bábätka dlaňou v stálom rytme, zatiaľ čo si mrmlala uspávanku. Zázrak sa stal postupne. Najprv sa Michalov krik zmenšil na vzliky. Potom sa vzliky premenili na malé stonanie. O 5 minút, najpôsobivejších 5 minút, aké Rastislav za roky zažil, bol Michal pokojný, jeho malé červené očká teraz pootvorené, upreté na Karolíninu tvár. Ako začal sa Rastislav pýtať, jeho hlas zmesou úžasu a nedôvery. Je to zvuk srdca? Vysvetlila Karolína bez toho, aby spustila oči z Michala.
Chýba im to. Bábätká počúvajú srdce matky 9 mesiacov. Je to prvý zvuk, ktorý poznajú, prvá istota. Váš syn hľadá niečo, čo stratil. Slová zasiahli Rastislava ako úder. Počas všetkých mesiacov konzultácií so špecialistami, zdravotných prehliadok, teórií o kolikách a alergiách nikto nespomenul niečo tak jednoduché a zároveň tak hlboké. Môžem to skúsiť s ostatnými? Spýtala sa Karolína, stále hojdajúc Michala, ktorý už vyzeral takmer zaspávajúci. Rastislav, ohromený, len prikývol. Položil Marínu späť do postielky a vzal Mateja, podávajúc ho Karolíne, zatiaľ čo si vzal Michala. Na jeho prekvapenie, vo chvíli, keď Michal opustil Karolíninu hruď, opäť začal plakať. Rýchlo vysvetlila. Skúste ho umiestniť tak, ako som to urobila ja, presne nad vaše srdce. A tlačte mu na chrbát takto v rytme srdcového tepu. Rastislav sa snažil napodobniť pohyb, neistý. Myslím, že to nerobím správne. Nie je to len technika, povedala Karolína, zatiaľ čo si Mateja priložila k hrudi. Cítia vašu úzkosť. Skúste zhlboka dýchať, nechajte svoje srdce byť pomalšie. Podľa pokynov sa Rastislav snažil upokojiť vlastné dýchanie a prekvapilo ho, keď sa Michal po niekoľkých minútach skutočne začal upokojovať v jeho náručí. Medzitým sa Matej už poddal rovnakej nevysvetliteľnej mágii v Karolíniných rukách. Vrátila ho Rastislavovi a vzala Marínu, opakujúc proces. Ako ste sa to naučili? Spýtal sa Rastislav s úžasom, sledujúc, ako sa jeho dcéra, zvyčajne najťažšie upokojiteľná, uvoľňuje na Karolíninej hrudi. Smutný úsmev prešiel ženou po perách. Keď sa narodil môj Petrík, veľmi plakal. Náhodou som zistila, že ak ho takto presne položím, okamžite sa upokojí. Lekárka mi vysvetlila o zvuku materského srdca, ako je to pre bábätka inštinktívna útecha. Zastavila sa a jej hlas mierne zlyhal. Potom, čo som ho stratila, som nejaký čas pracovala ako dobrovoľníčka na oddelení novorodencov v mestskej nemocnici. Tam som sa o tom dozvedela viac. Rastislav sa nespýtal, ako stratila syna. Bolesť v jej hlase hovorila dosť. Namiesto toho v tichosti sledoval, ako Karolína, úplne cudzia ešte pred niekoľkými minútami, vykonávala to, čo sa zdalo byť zázrakom v izbe jeho detí. Za menej ako 20 minút boli 3 bábätká, ktoré celé mesiace nepretržite kričali od 22:00 do 4:00 ráno. Pokojné, niektoré s ťažkými očkami, iné ticho zvedavo pozorovali dospelých v izbe. Je to neuveriteľné, zamrmlal Rastislav, s Marinou teraz spokojnou v jeho náručí. Skúsili sme všetko, špecialistov, lekárov, opatrovateľky s rokmi skúseností. Karolína opatrne položila Mateja späť do postielky. Niekedy je riešenie jednoduchšie, než sa zdá. Nie sú choré, pane, sú v smútku, dokončil Rastislav. Uvedomenie si ho zasiahlo ako vlna. Ako som si to nevšimol. Pretože aj vy ste v smútku, odpovedala Karolína s odzbrojujúcou jednoduchosťou. Len keď trpíme, je ťažké vidieť za vlastnú bolesť. Niečo v tých slovách Rastislava hlboko zasiahlo. Pozrel sa na Karolínu novými očami, videl za jednoduchú uniformu a zdržanlivé držanie tela. Tam bola niekto, kto chápala nielen jeho deti, ale aj jeho vlastné utrpenie, spôsobom, akým nikto iný nedokázal. Potrebujem vašu pomoc, povedal, slová vyšli skôr, než si to stihol premyslieť. Nie ako upratovačka, ale s mojimi deťmi, prosím. Karolína urobila krok vzad, prekvapená. Pane, nemám kvalifikáciu na... Máte všetko potrebné, prerušil Rastislav, ukazujúc na 3 teraz tiché bábätká. Pozrite sa na ne. Nikto ich nedokázal takto upokojiť. Nikto nepochopil, čo sa deje. Pokrútila hlavou, neistá. Neviem, či by to bolo vhodné. Pracujem pre upratovaciu spoločnosť. Mám hodiny, zmluvu. To vyriešim, odpovedal Rastislav s odhodlaním niekoho, kto riadi miliardovú spoločnosť. Povedzte svoju cenu. Dvojnásobok, trojnásobok toho, čo zarábate teraz. Starostlivosť o moje deti v noci, učenie ich toho, čo viete. Prosím, Karolína. Ticho zaplnilo izbu. Bábätká, ako by chápali dôležitosť okamihu, ostali tiché, len občasné malé zvuky unikali z ich pier. Karolína sa pozrela na každé z trojčiat, potom na Rastislava a napokon na svoje vlastné ruky. Keď opäť zdvihla tvár, v jej očiach bolo odhodlanie. Nerobím to pre peniaze, povedala pevne. Ak pomôžem, bude to preto, že žiadne dieťa by nemalo takto trpieť, keď existuje riešenie. Rastislav prikývol, chápuci, že v hre je niečo hlbšie než jednoduchá finančná transakcia. Čo potrebujete? Spýtal sa na čas, odpovedala Karolína.
Čas s nimi, aby som ich spoznala individuálne. Každé bábätko je iné, aj keď sú trojčatá. A zaváhala. Potrebujem, aby ste sa zúčastnili aj vy. Potrebujú otca rovnako, ako by potrebovali matku. Bolo to, ako by Karolína prečítala jeho najtemnejšie myšlienky, vinu, ktorá ho zvnútra pohlcovala. Od Beátinho odchodu sa Rastislav cez deň zahrabával do práce a starostlivosť o bábätká delegoval na najaté opatrovateľky. V noci trávil hodiny v ich izbe, ale skôr z povinnosti, než z ozajstného emocionálneho spojenia. Vina za to, čo sa stalo Beáte, vytvárala neviditeľnú bariéru medzi ním a deťmi. Neviem, či to dokážem, priznal sa cítiať sa zraniteľným spôsobom, ktorému by sa zvyčajne vyhol pred kýmkoľvek, tým menej pred zamestnankyňou. Karolína sa mu prvýkrát v tú noc pozrela priamo do očí. Dokážete. Vidíte, aká je teraz spokojná vo vašom náručí? Poznajú vás, pane. Potrebujú len cítiť, že ich poznáte aj vy. Marína zaspala v Rastislavovom náručí, malý zázrak, o ktorom nikdy neveril, že je možný. Pri pohľade na pokojnú tváričku céry sa v ňom niečo začalo topiť. Urobím, čo bude v mojich silách, sľúbil nielen Karolíne, ale aj sebe a nejako aj Beate v tú noc. Prvýkrát za 10 mesiacov zavládlo v sídle Medveďovcov ticho medzi 22:00 a 4:00 ráno. Ticho, ktoré skrývalo začiatok premeny, ktorú nikto z prítomných nemohol predvídať, cestu, ktorá uzdraví nielen trojčatá, ale aj dve dospelé srdcia zlomené rôznymi, no rovnako ničivými stratami. 3 týždne prešli od noci, keď Karolína vstúpila do izby trojčiat. Sídlo Medveďovcov dýchalo inou atmosférou, ako by sa samotný vzduch premenil. Zamestnanci sa v kútikoch rozprávali o tichu, ktoré teraz ovládalo skoré rána, nahrádzajúc symfóniu plaču, ktorá po mesiace bola nočnou zvukovou kulisou domu. Rastislav vyriešil situáciu s účinnosťou typickou pre toho, kto velí technologickému impériu. Telefonát s majiteľom upratovacej spoločnosti, štedrá platba za uvoľnenie Karolíny z jej zmluvy a podpísanie novej dohody, teraz bola oficiálne nočnou opatrovateľkou trojčiat Medveďovcov s platom, ktorý by mnohých bankových manažérov prinútil závislivo si povzdychnúť. V to stredajšie popoludnie Karolína prišla do sídla 2 hodiny pred dohodnutým časom. Už nemala na sebe sivú uniformu, ale jednoduché a pohodlné oblečenie, džínsy, svetlomodrú blúzku a tenisky. Jej kučeravé vlasy mala rozpustené, padali jej na ramená namiesto pevného drdola, ktorý nosila počas upratovania. Dobrý deň, Karolína, pozdravila Jaroslava, gazdina, ktorá cez deň spravovala dom. Stredne stará žena ju pozorovala s len ťažko maskovanou zvedavosťou. Správa o upratovačke povýšenej na opatrovateľku sa rozšírila medzi zamestnancami ako požiar. Dobrý deň, odpovedala Karolína s zdvorilým úsmevom, už zvyknutá na skúmavé pohľady, ktoré ju sledovali po chodbách. Pán Medveď ma požiadal, aby som vám ukázala vaše izby hneď, ako prídete, informovala Jaroslava a viedla ju hlavným schodiskom. Pripravil izbu vedľa izby bábetiek, aby vám uľahčil prácu. Karolína nasledovala Jaroslavu na druhé poschodie, kde detské krídlo zaberalo celú časť sídla. Na rozdiel od poslednej doby, keď tam bola s čistiacimi prostriedkami, teraz vnímala každý detail novými očami. Široké chodby zdobené slovenskými umeleckými dielami kontrastovali s starostlivo zarámovanými rodinnými fotografiami. Na takmer všetkých bol Rastislav po boku ženy so serióznou krásou a láskavými očami. Beáty, matky, ktorú trojčatá nikdy nepoznali. Jaroslava otvorila dvere naľavo od hlavnej izby bábetiek. Tu je. Pán Medveď požiadal, aby sa priestor prispôsobil vašim potrebám. Izba bola priestranná, zariadená v odtieňoch vodnej zelenej a svetlosivej, s manželskou postelou, malou obývacou časťou, vlastnou kúpeľňou a, na Karolínino prekvapenie, s vnútornými dverami, ktoré viedli priamo do izby trojčiat. No, je to oveľa viac, než som očakávala, poznamenala Karolína a položila svoju malú tašku na čalúnenú lavicu pri posteli. Jaroslava si prekrížila ruky, jej pohľad hodnotil Karolínu od hlavy po pety. Pán Medveď vie byť prehnane štedrý, keď je zúfalý, poznamenala s vypočítavou chladnosťou. Taký je, odkedy nás pani Beáta opustila. Karolína čelila pohľadu gazdinej bez uhnutia. Nie som tu, aby som zneužívala niečie zúfalstvo Jaroslava. Som tu pre bábätká. Niečo v jej priamej odpovedi prekvapilo gazdinu, ktorá si prekrížila ruky a povzdychla si. 9 opatrovateľiek za týždeň. Niektoré s 10 ročiami skúsenosti a bezchybnými referenciami. Všetky utiekli,
poznamenala Jaroslava a teraz sa na Karolínu pozerala s úprimnou zvedavosťou. A ako sa vám ich podarilo upokojiť? Karolína si sadla na okraj postele, jej ruky nevedomky hladili mäkkú látku prehozu. Rozumiem ich bolesti, odpovedala jednoducho. Je to iné ako kolika alebo zlosť. Je to prázdnota, ktorú treba vyplniť špecifickým spôsobom. Jaroslava ju ešte chvíľu pozorovala, ako by sa snažila rozlúštiť hádanku. Nuž, bábätká sa zvyčajne budia na prvú fľašku okolo 6. večer. Pán Medveď by mal dovtedy prísť z kancelárie. Obrátila sa k dverám. Ak budete niečo potrebovať, môžete zavolať cez interný systém. Keď Jaroslava odišla, Karolína sa rozhliadla, stále spracúvajúc zvrat, ktorý jej život nabral. Pred 3 dňami upratovala chodby v tom istom dome, vždy sa vyhýbala stretnutiam s obyvateľmi, pracovala v tieni noci. Teraz mala izbu väčšiu ako celý byt, v ktorom bývala predtým, než stratila Petríka. Dvere, ktoré spájali jej izbu s izbou bábetiek, boli pootvorené. Karolína k ním podišla a nazrela do tichého prostredia. 3 postielky boli stále usporiadané do trojuholníka, presne ako prvú noc. Počas posledných 3 dní tam strávila 8 hodín každú noc, aplikujúc to, čo nazývala metódou srdca, aby upokojila trojčatá. Rastislav sa ukázal ako pozorný študent, sledujúc každý pohyb, každú techniku, snažiac sa reprodukovať gestá s takmer vedeckou odhodlanosťou. Karolína vstúpila do izby a priblížila sa k postielkam. Všetky 3 bábätká tvrdo spali, pohľad, ktorý bol podľa Jaroslavy pred 10. večer zriedkavý. Naklonila sa nad postielku Maríny, jedinej dievčatka, a pozorovala jemné črty, ktoré pripomínali fotografie Beáty. Ahoj, maličká, zašepkala a jemne sa dotkla tváričky bábätka. Som tu. Teraz. Marina sa pohla v spánku. Jej pery vytvorili malý zobáčik. Karolína sa usmiala, ten známy pocit tepla sa jej rozširoval v hrudi. Ten pocit, o ktorom verila, že ho navždy stratila, keď naposledy držala Petríka v nemocnici. Zvuk od hlavných dverí izby ju prinútil otočiť sa. Rastislav Medveď tam stál, stále vo svojom výkonnom obleku, kravata mierne uvoľnená na krku, ako by si ju práve uvoľnil. Vyzeral inak ako zúfalý muž spred 3 nocí, oholený, s upravenými vlasmi, ramená menej napäté. Prepáčte, nechcel som vás vystrašiť, povedal tichým hlasom, aby nezobudil bábätka. Všetko je v poriadku, odpovedala Karolína a odstúpila od postielky. Prišla som skôr, len som chcela vidieť, ako sa majú. Rastislav vstúpil do izby a priblížil sa k postielkam. Jaroslava mi volala do kancelárie. Povedala, že spali celé popoludne. To sa ešte nikdy nestalo. Karolína sledovala, ako sa nakláňa nad každou postieľkou, jemne sa dotýka hlavy každého z detí. Gesto, ktoré sa zdalo stále neohrabané, ako by Rastislav úplne neveril vlastným rukám, aby prejavil náklonnosť. Dospávajú zameškaný spánok, vysvetlila Karolína. Je to bežné po dlhých obdobiach spánkovej deprivácie. Telo to potrebuje kompenzovať. Rastislav prikývol obdivujúc. Kde ste sa to všetko naučili? Karolína odvrátila pohľad a uprela ho na vzdialený bod na stene. Keď máte dieťa, ktoré potrebuje špeciálnu starostlivosť, veľa sa naučíte. A potom, čo Petrík... Zastavila sa. Slovo bolo stále ťažké vysloviť. Potom, čo som ho stratila, som veľa času študovala vývoj dieťaťa. Myslím, že to bol spôsob, ako si udržať s ním spojenie. Rastislav ju pozoroval s intenzitou, ktorá ju prinútila cítiť sa odhalenou. Nikdy ste mi nepovedali, čo sa stalo, poznamenal jemne. Karolína sa zhlboka nadýchla. Zriedka o tom hovorila. Každé slovo akoby jej vytrhávalo kúsok srdca. Zápal plúc, odpovedala napokon. Mal 8 mesiacov. Začala som si všímať, že dýcha zvláštne, trochu rýchlejšie ako normálne. 3-krát za týždeň som ho vzala na zdravotnú stanicu. Vždy mi hovorili, že je to len chrípka, že som príliš úzkostlivá ako prvorodička. Zastavila sa, jej ruka nevedomky chytila prívesok v tvare srdca, ktorý nosila na krku, darček od Petríkovho otca predtým, než zistila tehotenstvo a zmizol z jej života. 3-krát už mal vysokú horúčku. Tak som trvala na tom, že mu nakoniec urobili röntgen. Keď vyšiel výsledok, išiel rovno na detskú jíz. Karolína prehltla. Ťažký zápal pľúc, pľúca už boli poškodené, bojoval 3 dni. Rastislav sa priblížil, jeho tvár bola maskou úprimnej empatie. Je mi to ľúto, povedal tá istá veta, ktorú hovorili všetci, ale nejako keď prišla od neho, nabitá váhou niekoho, kto tiež poznal bolesť straty, znela inak. Najhoršie nebolo stratiť ho, pokračovala Karolína. Slová teraz vychádzali ako dlho potokom zadržiavaná lavína. Bolo vedieť, že sa tomu dalo zabrániť.
Keby ma počúvali prvýkrát, keby urobili röntgen skôr. Všetky svoje úspory som minula na právnikov, snažiať sa žalovať nemocnicu. 2 roky súdneho boja, aby som počula, že boli dodržané príslušné protokoly. Jediná slza sklzla po Karolíninej tvári, ktorú si rýchlo utrela. Prepáčte, neviem, prečo vám to všetko hovorím. Rastislav neodpovedal okamžite. Jeho oči prebehli po izbe. Priestor, ktorý pripravil pre svoje deti s pomocou najlepších interiérových dizajnérov v krajine. Každý detail premyslený tak, aby poskytol bábetkám maximálny komfort a stimuláciu. Priestor, ktorý napriek všetkému luxusu zlyhal v poskytovaní toho, čo najviac potrebovali. Stratili ste svojho syna kvôli nedbalosti ľudí, ktorí sa o neho mali starať, povedal Rastislav napokon. Ja som stratil svoju manželku, pretože som nemal odvahu protirečiť jej, trvať na tom, čo lekári odporúčali. Pozrel sa na trojčatá. Rôzne viny, ale rovnako ničivé. Ticho, ktoré nasledovalo, nebolo trápne, ale takmer upokojujúce. Ticho 2 ľudí, ktorí na krátky okamih nepotrebovali vysvetľovať svoju bolesť. Bol to Michal, kto prelomil okamih, zobudil sa s malým stonaním, ktoré sa čoskoro hrozilo zmeniť na plač. Skôr než Rastislav stihol zareagovať, Karolína už bola pri postielke a zdvihla bábätko s odbornosťou niekoho, kto presne vedel, čo má robiť. Ahoj, maličký, zamrmlala a priložila ho k hrudi presne nad svoje srdce. Dobre si sa vyspal? Si teraz hladný? Na Rastislavov úžas Michal okamžite prestal s tým, čo sľubovalo byť začiatkom záchvatu plaču a uprel svoje modré očká, identické s Beátinými, na Karolíninu tvár. Ako to robíte? Spýtal sa Rastislav ohromený. Je to ako mágia. Karolína sa usmiala, jemne sa hojdala zatiaľ, čo sa Michal úplne upokojil. Nie je to mágia. Je to spojenie. Bábätká sú oveľa vnímavejšie, než si väčšina ľudí predstavuje. Cítia náš emocionálny stav, našu energiu. Ak ste úzkostliví, sú úzkostlivé. Ak ste pokojní, upokoja sa. Rastislav fascinovane sledoval, ako Karolína kráča po izbe s Michalom, ktorý sa teraz zdal byť v jej náručí dokonale spokojný. Myslím, že je čas na jeho fľašku, poznamenala. Ostatní 2 sa tiež čoskoro zobudia. Akoby na potvrdenie jej slov sa Marina začala hýbať vo svojej postielke, nasledovaná Matejom. Požiadam kuchyňu, aby pripravila fľašky, povedal Rastislav a zamieril k interkomu na stene. Zatiaľ, čo dával pokyny, Karolína si všimla, ako sa jeho držanie tela zmenilo v posledných dňoch. Nebol to len fyzický vzhľad, bradatý a neupravený muž z prvej noci ustúpil upravenému výkonnému pracovníkovi, ale niečo subtilnejšie v jeho spôsobe bytia v izbe svojich detí. Predtým sa zdal byť cudzincom na nepriateľskom území. Teraz sa pohyboval prirodzenejšie, ako by konečne začal cítiť, že patrí do tohto priestoru. Za pár minút prišla jedna zo zamestnankyň s 3 dokonale pripravenými fľaškami v ideálnej teplote. Rastislav poďakoval a, na Karolínino prekvapenie, vzal jednu z fľašiek a priblížil sa k Maríne, ktorá bola teraz úplne hore a pohybovala ručičkami vo vzduchu. Môžem to skúsiť? Spýtal sa Karolíny, ako by potreboval povolenie na krmenie vlastnej céry. Samozrejme, odpovedala s povzbudzujúcim úsmevom. Rastislav opatrne vzal Marínu z postielky, napodobňujúc spôsob, akým videl Karolínu umiestňať bábätko k hrudi predtým, než jej ponúkol fľašku. Presne tak, povzbudila Karolína zatiaľ, čo krmila Michala. Udržujte s ňou očný kontakt, keď pije fľašku. Spojenie je dôležité. Rastislav poslúchol. Jeho oči stretli jej. Marina sa na neho pozrela späť, jej malé prsty chytili fľašku, zatiaľ, čo dychtivo sala. Naozaj sa na mňa pozerá, poznamenal prekvapene. Karolína sa usmiala. Samozrejme, že áno. Poznajú vás. Je to jej otec. Niečo v tých jednoduchých slovách Rastislava hlboko zasiahlo. Počas 10 mesiacov sa cítil skôr ako vzdialený živiteľ, než ako skutočný otec. Zanepráznený podnikateľ, ktorý podpisoval šeky pre opatrovateľky a lekárov, ale ktorý sa emocionálne držal stranou od vlastných detí, chrániac sa pred bolesťou, ktorú mu neúmyselne spôsobovali, neustála spomienka na Beátu, na jeho vinu, na jeho stratu. Matej začal kňučať vo svojej postielke, prerušujúc okamih. Karolína sa pozrela na Rastislava, ktorý stále krmil Marínu. Vezmem Mateja, hneď ako skončím s Michalom, povedala. Nie, ja môžem... Rastislav zaváhal. Pozrel sa na Marínu v jeho náručí a na Mateja v postielke. Nedokážem vziať oboch naraz. Karolína sa na chvíľu zamyslela. Skúste si sadnúť do kresla. Marínu môžete umiestniť na jednu ruku a Mateja na druhú.
Už som to párkrát robila, je možné klmiť dvoch naraz, ale potrebujete správnu polohu. Rastislav vyzeral neisto, ale nasledoval návrh a sadol si do širokého dojčiaceho kresla, ktoré pôvodne kúpil pre Beátu. Pod Karolíniným vedením sa mu podarilo pohodlne umiestniť Marinu na ľavú stranu, stále s fľaškou, zatiaľ čo ona mu položila Mateja na pravú ruku. Presne tak. Trochu si upravte ruku. Perfektne, inštruovala Karolína a podala Rastislavovi druhú fľašku. Matej, vždy najhladnejší z troch, s nadšením chytil fľašku. Rastislav sa ocitol, ako krmi dve zo svojich detí súčasne, niečo, o čom nikdy neveril, že je schopný urobiť sám. Naozaj to dokážem, poznamenal s hrdosťou v hlase. Karolína prikývla a sadla si do kresla vedľa s Michalom, ktorý už takmer dokončil svoju fľašku. Vždy ste to dokázali. Len ste potrebovali niekoho, kto vám ukáže ako. Štyria takto zostali niekoľko minút. Rastislav krmil Marínu a Mateja, Karolína s Michalom, príjemné ticho zaplňalo izbu. Pre niekoho zvonka by mohli vyzerať ako normálna rodina, ktorá zdieľa každodenný okamih. Nič by nenaznačovalo mimoriadne okolnosti, ktoré ich spojili. Zajtra mám videokonferenciu s európskymi investormi, poznamenal Rastislav, keď Matej dokončil svoju fľašku. Zvyčajne by som zostal v kancelárii dlho, ale premýšľal som, že sa zúčastním z domu. Takto môžem pozornejšie sledovať, čo s nimi robíte. Karolína sa usmiala. Bol to ďalší dôkaz Rastislavovej premeny. Teraz chcel začleniť svoje deti do všetkých aspektov svojho života, nielen v pohodlných hodinách. Myslím, že je to vynikajúci nápad. Nové zážitky sú pre ich kognitívny vývoj kľúčové. Pozrela sa na Michala, ktorý teraz s absolútnou koncentráciou bubnoval na farebné klávesy. Najmä Michal by z toho profitoval. Rád vizuálne skúma nové prostredia. Perfektné. Môžeme ísť po rannom olovrante a vrátiť sa na obed. Sídlo nie je ďaleko odtiaľto. Zatiaľ, čo preberali logistické detaily výletu, ani jeden z nich si nevšimol Mateja, ktorý sa potichu odplazil pri skúmaní izby. Až keď počuli zvuk niečoho padajúceho, uvedomili si, že bábätko dosiahlo nižšiu poličku, kde boli usporiadané niektoré fotorámiky. Matej! Zvolal Rastislav a vstal s Marínou stále v náručí. Karolína už bola na ceste, ale zastavila sa, keď uvidela, čo sa stalo. Matej sedel na zemi a fascinovane pozeral na fotografiu, ktorú zhodil. Sklo rámika bolo prasknuté, ale nerozbité. Poď sem, miláčik, povedala Karolína jemne klačiaci k chlapcovi. Ten bez odporu podal fotorámik, viac ho zaujímal obrázok než samotný predmet. Karolína sa pozrela na fotografiu a pocítila vlnu emócií. Bola to Beáta, zjavne v posledných štádiách tehotenstva, jednou rukou na obrovskom bruchu, druhou držiac zmrzlinu. Jej tvár žiarila tým leskom, ktorý majú len tehotné ženy, a jej úsmev bol žiarivý, napriek viditeľnému nepohodliu, ktoré muselo viacpočetné tehotenstvo spôsobovať. Mama? Zamrmlal Matej a ukázal na fotografiu. V izbe zavládlo ticho. Karolína a Rastislav si vymenili prekvapené pohľady. Bolo to prvýkrát, čo sa niektoré z trojčiat pokúsilo povedať mama. Áno, Matej, odpovedal Rastislav hlasom zovretým emóciami. To je mama. S vami troma v brúšku. Karolína jemne utrela prasknuté sklo a podala fotorámik Matejovi, ktorý držal obrázok svojimi malými ručičkami, tváričku upretú na fotografiu matky, ktorú nikdy nepoznal. Mama, zopakoval, tentoraz sebavedomejšie. Michal, vnímajúc rozruch, opustil svoj xylofón a doplazil sa k bratovi zvedavý, čo spôsobilo takúto reakciu. Marína sa v otcovom náručí krútila, tiež sa chcela pridať k súrodencom. Rastislav položil Marínu na zem a kľakol si k ním trom, držiac fotorámik tak, aby ho všetci videli. To je vaša mama, povedal hlasom ovládaným, ale nabitým emóciami. Volala sa Beáta. Milovala vás viac ako čokoľvek na svete. Karolína sledovala scénu a cítila sa zároveň jej súčasťou aj votrelcom. Bol to posvätný okamih pre túto rodinu. Prvýkrát, keď trojčatá skutočne vyzerali, že nadväzujú spojenie s chýbajúcou matkou. Mali by sme vybrať viac jej fotiek z albumov, navrhla Karolína jemne. Položiť ich tak, aby boli pre nich dostupné, v izbe, v herničke. Rastislav prikývol a prešiel si rukou po vlasoch. Áno, máš pravdu, ja som fotografie uchovával. Bolo ťažké ich vidieť každý deň. Úplne rozumiem, odpovedala Karolína. Na začiatku som to robila rovnako s Petrikovými fotkami. Ale potom som si uvedomila, že ich videnie, aj s bolesťou, mi pomáhalo udržiavať jeho spomienku živú.
Michal sa teraz dotýkal skla fotografie, jeho malé prsty obkresľovali obrys Beátinej tváre. Marina naklonila hlavu, ako by sa snažila pochopiť vzťah medzi týmto dvojrozmerným obrazom a konceptom mamy, ktorý sa začínal formovať v jej rozvíjajúcej sa mysli. Mama, zopakoval Matej a pozrel sa teraz na otca, ako by žiadal potvrdenie, áno, synček. Mama, potvrdil Rastislav. Emócia napokon premohla kontrolu, ktorú si udržiaval. Slza mu unikla a sklzla po tvári. Karolína inštinktívne natiahla ruku a dotkla sa Rastislavovho ramena v geste útechy. On položil svoju ruku na jej a jemne ju stisol na znak tichého poďakovania. Intímny okamih prerušil zvuk otvárajúcich sa vchodových dverí. O niekoľko sekúnd neskôr sa vo vchode do hudobnej miestnosti objavila Viera, nesúca niekoľko tašiek z luxusných detských obchodov. Ahojte, rodinka, pozdravila veselo, predtým než zachytila emocionálnu atmosféru miestnosti. Jej oči rýchlo našli fotorámik v Matejových rukách. Čo sa tu stalo? Matej prvýkrát povedal mama, vysvetlil Rastislav a diskrétne si utrel slzu. Našiel túto fotku Beáty. Viera položila tašky na zem a rýchlo sa priblížila. Emócia viditeľná na jej zvyčajne kontrolovanej tvári. Ach môj Bože, spoznal matku? Na istým spôsobom, odpovedala Karolína a jemne stiahla ruku z Rastislavovho ramena, vedomá si Vierinho pozorného pohľadu. Bol to veľmi zvláštny okamih. Viera si klakla k Matejovi a jemne mu vzala fotorámik z rúk. To je mama, miláčik, moja krásna dcéra. Jej hlas zlyhal pri poslednom slove. Mama, zopakoval Matej hrdý na svoje nové slovo. Viera sa pozrela na Rastislava, potom na Karolínu. Hovorili ste o Beáte s nimi? Snažili sme sa zaviesť ten koncept, vysvetlil Rastislav. Karolína navrhla, že by bolo pre nich dôležité vytvoriť si obraz matky, aj keď prostredníctvom našich spomienok. Viera vyzerala úprimne prekvapene. Otočila pohľad na Karolínu a hodnotila ju novými očami. Bol to dobrý návrh, priznala napokon. Potom vracajúc sa k taškám, ktoré priniesla, kúpila som nejaké darčeky pre bábätká. Nové oblečenie, edukačné hračky, detské knihy. Viera, už ste priniesli dosť darčekov na otvorenie obchodu, poznamenal Rastislav s úsmevom. Nikdy nie je dosť, odpovedala a začala vyberať veci z tašiek. Pozrite, našla som tieto trička s UV ochranou. Perfektné na prichádzajúce leto. Zatiaľ, čo Viera ukazovala nákupy, Karolína začala diskrétne upratovať izbu, zbierať rozhádzané hračky a pripravovať sa na ranný olovrant trojčiat. Premýšľal som, že dnes vezmem deti do mojej kancelárie, poznamenal Rastislav svokre. Chceli by ste ísť s nami? Dnes bohužiaľ nemôžem. Mám obed s priateľkami z klubu, odpovedala Viera, zanepráznená ukazovaním knihy s textúrami Michalovi, ktorý sa zvedavo priblížil. Potom, ako by si spomenula na niečo dôležité, dodala, skoro som zabudla. Dnes ráno som stretla niekoho zaujímavého. Rastislav zdvihol obočie. Naozaj? Áno, v kaviarni nedaleko. Bývalú zamestnankyňu agentúry pre opatrovateľky, ktorú ste zvykli najímať. Viera si udržala ležérny tón, ale v jej spôsobe zavádzania témy bolo niečo vypočítavé. Mali sme veľmi informatívny rozhovor. Karolína, ktorá skladala deku na druhom konci miestnosti, pocítila, ako jej prebehol mráz po chrbte. V Vierinom tóne bolo niečo, čo ju znepokojovalo. Aká náhoda, poznamenal Rastislav roztržito a pomohol Marine vyskúšať nový klobúk, ktorý Viera priniesla. Nebola to tak celkom náhoda, priznala Viera. Vyhľadala som ju. Zaujímalo ma, prečo toľko kvalifikovaných profesionálok tak rýchlo odišlo. Rastislav sa zamračil. Viera, už sme o tom diskutovali. Nedokázali zvládnuť nočný plač. Žiadna z nich nepochopila, čo sa s trojčatami naozaj deje. Áno, slávny detský smútok, odpovedala Viera s nádychom skepticizmu v hlase. Pozrela sa na Karolínu, než pokračovala. Ale čo som považovala za zvláštne, bola zmienka o upratovačke, ktorá bola vždy na blízku počas záchvatov plaču. Karolína zamrzla, deka jej stále v rukách. Bývalá zamestnankyňa agentúry, Marta, ak sa nemýlim, poznamenala, že predposledná opatrovateľka spomenula upratovačku, ktorá sa zdala byť strašidelne zaujatá bábätkami. Zrejme vždy náhodou upratovala blízko izby trojčiat počas epizód plaču. Rastislav si povzdychol a odložil klobúk. Viera, kam tým mierite? A len zdieľam zaujímavé informácie, odpovedala Viera s falošnou nevinnosťou. Nemyslíte si, že je zvláštne, že Karolína bola vždy na blízku počas kríz? Takmer akoby čakala na správny okamih, aby sa predstavila ako záchrankyňa. Ťažké ticho,
ktoré nasledovalo, prerušil len zvuk Michala, ktorý tlieskal rukami do jednej z nových hračiek. Pani Viera, prehovorila Karolína napokon, jej hlas spokojný, ale pevný. Ak naznačujete, že som to všetko nejako naplánovala, musím povedať, že sa mýlite. Upratovala som tú chodbu v mojom normálnom pracovnom čase. Ak sa zdalo, že som bola vždy na blízku počas plaču, je to preto, že bábätká plakali 6 hodín každú noc a moja smena sa s týmto obdobím zhodovala. Samozrejme, súhlasila Viera povrchne. Len som to považovala za zvláštne. Najmä vzhľadom na to, ako rýchlo ste dokázali nahradiť vysoko kvalifikované opatrovateľky a získať dôveru môjho zatia. Rastislav položil Marinu na zem a vstal, očividne podráždený. Dosť, Viera, Karolína bola pre túto rodinu požehnaním. Vďaka nej sú vaši vnúci konečne šťastní a zdraví. Namiesto neopodstatnených narážok by ste jej mali byť vďačná. Viera si udržala pokoj, hoci jej oči prezrádzali neotrasiteľné odhodlanie. Len sa starám o blaho svojich vnukov, Rastislav. Je to moja povinnosť ako babičky a ako strážkyne Beatynho odkazu. A ja to rešpektujem, odpovedal Rastislav, mierniac tón. Ale tiež potrebujem, aby ste rešpektovali moje rozhodnutia ako otca. Karolína zostáva. Je presne to, čo trojčatá teraz potrebujú. Karolína, cítiac rastúce napätie, sa rozhodla zasiahnuť. Je skoro čas na raný olovrant. Pripravím ovocie pre babätka. S dovolením. Odišla z izby pevnými krokmi, udržiavajúc si dôstojnosť, hoci jej srdce bylo zrýchlené. Na chodbe, ďaleko od očí Rastislava a Viery, si dovolila chvíľu zraniteľnosti, opierajúc sa o stenu a zhlboka dýchajúc. Vierine narážky ju rozrušili viac, než by si priala priznať. Nie preto, že by v nich bola nejaká pravda, Karolína nikdy neplánovala nahradiť opatrovateľky alebo získať pozíciu v rodine Medvedovcov. Ale preto, že v posledných týždňoch sa stalo niečo nečakané. Záležalo jej na tom. Hlboko. Nie len na trojčatách, ale aj na Rastislavovi. Myšlienka, že Viera ho mohla presvedčiť, že jej úmysly sú pochybné, spôsobovala bolesť, ktorá ju prekvapila svojou intenzitou. V kuchyni Karolína začala pripravovať olovrant pre bábätká. Malé kúsky banánu, varené jablko a kúsky bieleho syra. Jej pohyby boli automatické. Jej myseľ stále spracovávala konfrontáciu v hudobnej miestnosti. Nenechajte sa ňou rozrušiť. Rastislavov hlas ju prekvapil. Stál vo dverách kuchyne, ruky vo vreckách, na tvári výraz ľútosti. Viera nechala deti hrať sa s novými hračkami. Pomyslel som si, že sa spýtam, či nepotrebujete pomoc, vysvetlil a priblížil sa. A tiež som sa chcel ospravedlniť za jej správanie. Karolína pokrútila hlavou. Nemusíte sa ospravedlňovať za činy inej osoby, Rastislav. Pani Viera je len ochranárska voči rodine. Je nespravodlivá a vy to viete, trval na svojom Rastislav a zastavil sa vedľa nej pri kuchynskej linke. Viera vždy mala problém dôverovať ľuďom, dokonca aj predtým, než sa stalo to s Beátou. Teraz je to horšie. Je to pochopiteľné, odpovedala Karolína a pokračovala v presnom krájaní ovocia. Stratiť dieťa je najhoršia bolesť, aká existuje. Spôsobí, že chcete zúfalo kontrolovať všetko okolo seba, aby ste sa vyhli opätovnému utrpeniu. Rastislav chvíľu pozoroval Karolínu, obdivujúc jej schopnosť empatie, dokonca aj voči niekomu, kto sa k nej správal s nedôverou. Ako to dokážete? Byť taká chápavá voči niekomu, kto sa vás prakticky snaží sabotovať? Karolína prestala s tým, čo robila a pozrela sa priamo na Rastislava. Pretože rozumiem jej bolesti. A keď rozumiete bolesti niekoho, je ťažké hnevať sa, aj keď ten človek nie je spravodlivý. Rastislav jej pohľad opetoval, niečo nedefinovateľné prešlo medzi nimi. Vzájomné porozumenie, ktoré presahovalo slová. Pomaly, bez toho, aby si to uvedomil, zdvihol ruku a dotkol sa Karolíninej tváre. Odhrnul prameň vlasov, ktorý jej spadol do očí. Dotyk, jemný a krátky, vyslal elektrický prúd cez oboch. Karolína cítila, ako sa jej srdce zrýchľuje. A Rastislav vyzeral rovnako zasiahnutý, jeho oči odhalili zmes emócií, ktoré nebol pripravený pomenovať. Moment prerušil zvuk blížiacich sa krokov. Rastislav rýchlo stiahol ruku a odstúpil, zatiaľ čo Karolína opäť venovala pozornosť ovociu. Jaroslava vstúpila do kuchyne a na chvíľu sa zastavila, keď si všimla napätú atmosféru. Prepáčte, že vyrušujem. Pani Viera sa pýta, či môže okúpať trojčatá pred obedom. Samozrejme, odpovedal Rastislav. Jeho hlas bol mierne nestály. Povedzte jej, že Karolína už pripravuje olovrant a bábätká sa budú kúpať hneď potom.
Keď Jaroslava odišla, Rastislav a Karolína ostali niekoľko sekúnd v tichu, obaja spracúvali, čo sa medzi nimi takmer stalo. Rastislav, prehovorila Karolína napokon, jej hlas jemný, ale odhodlaný. Musíme byť opatrní. Pre vás, pre trojčatá a pre moju prácu tu. Prikývol, prešiel si rukou po vlasoch v nervóznom geste. Máte pravdu. Bol to okamih slabosti. Už sa to nebude opakovať. Karolína pocítila štipku niečoho, čo odmietala uznať ako sklamanie. Je to najlepšie pre všetkých, súhlasila a vynútila si profesionálny úsmev. Teraz mi môžete pomôcť dať tieto olovranty do samostatných misiek? Marína má rada modrú, Matej zelenú a Michal žltú. Rastislav sa usmiel, vďačný za zmenu témy na bezpečnejšiu pôdu. Samozrejme. A nezabudnite, že Matej nie je banán, ak je príliš zrelý. A Michal preferuje syr v dokonalých kockách, nie v nepravidelných kúskoch, doplnila Karolína so smiechom. Zatiaľ, čo pracovali bok po boku, pripravujúc olovrant pre trojčatá, obaja sa snažili ignorovať, čo sa medzi nimi stalo, alebo takmer stalo. Ale semienko bolo zasadené a niečo sa v dynamike ich vzťahu určite zmenilo. Na druhom konci domu Viera sledovala, ako sa trojčatá hrajú s novými darčekmi. Jej tvár bola maskou odhodlania. Vedľa nej na pohovke bola otvorená kabelka, z ktorej bolo vidieť vizitku Kováč & partneri, súkromná detektívna kancelária. Bitka o kontrolu nad rodinou Medveďovcov vstupovala do novej, nebezpečnejšej fázy. A Karolína, zanepráznená v kuchyni, netušila o búrke, ktorá sa formovala na obzore. Búrke, ktorá hrozila zničiť nielen jej pozíciu v tomto dome, ale aj krehké šťastie, ktoré konečne začalo kvitnúť medzi týmito stenami. Kancelária Rastislava Medveďa zaberala celé poschodie impozantnej budovy vo finančnom centre Bratislavy. Medveď Tech, spoločnosť, ktorá spôsobila revolúciu v sektore digitálnej bezpečnosti na Slovensku, bola Rastislavovou pýchou, výtvor, ktorý vybudoval od základov s víziou, odhodlaním a prirodzeným talentom identifikovať technologické trendy pred konkurenciou. Ale v to štvrtkové popoludnie sa podnikateľ nedokázal sústrediť na žiadne z naplánovaných stretnutí. Jeho pohľad neustále blúdil k nástenným hodinám, odpočítavajúc minúty, kým sa bude môcť vrátiť domov. Rastislav, počujete ma? Hlas Mareka Blažeka, jeho finančného riaditeľa, ho vrátil do reality. Okolo rokovacieho stola čakalo 5 manažérov na jeho odpoveď, s výrazmi, ktoré sa menili od znepokojenia po zmätok. Prepáčte, Marek, môžete zopakovať otázku? Rastislav si upravil držanie tela a snažil sa opäť sústrediť. Pýtal som sa, či súhlasíte so stratégiou expanzie na východ Slovenska ešte tento rok. Čísla sú sľubné, ale počiatočná investícia je značná. Rastislav sa pozrel na prezentáciu premietnutú na obrazovke. Grafy, finančné prognózy, analýzy trhu. Všetko poukazovalo na rozhodnutie, ktoré by pred 6 mesiacmi prijal bez váhania. Teraz sa však niečo zmenilo. Jeho priority boli iné. Odložíme expanziu na prvý štvrťrok budúceho roka, rozhodol napokon. Chcem podrobnejšiu analýzu rizík a plán, ktorý mi umožní dohliadať na proces bez toho, aby som musel stráviť týždne mimo Bratislavy. Marek si vymenil prekvapené pohľady s ostatnými manažérmi. Rastislav, ktorého poznali, by nikdy nezaváhal pred príležitosťou rastu a už vôbec by nekládol osobné úvahy pred potreby podnikania. Nejaký problém, Rastislav? Spýtala sa Zuzana, riaditeľka marketingu, po chvíli trápneho ticha. Rastislav si povzdychol a pozrel sa na tým, ktorý mu pomohol vybudovať jeho impérium. Kompetentní, oddaní ľudia, ktorí si zaslúžili úprimnosť. Žiadny problém, naopak. Prvýkrát za dlhú dobu sú veci doma dobré. Trojčatá sú konečne v poriadku. Dokážem byť otcom a generálnym riaditeľom zároveň a nechcem túto rovnováhu teraz narušiť dlhými cestami. Manažéri prikývli, niektorí s chápavými úsmevmi. Všetci tam poznali Rastislavov príbeh, stratu Beáty, problémy s bábetkami, bezsenné noci, ktoré ho premenili na tieň sebavedomého lídra, akým vždy bol. Úplne rozumieme, odpovedala Zuzana. A súhlasím, že expanziu môžeme plánovať pokojnejšie. Východ Slovenska nikam neutečie. Stretnutie pokračovalo ďalších 30 minút, diskutujúc o úpravách expanzného plánu. Keď sa napokon skončilo, Rastislav skontroloval mobil, 3 správy od Karolíny s fotkami trojčiat v parku, žiarivé úsmevy na tvárach, ktoré ešte pred niekoľkými týždňami vyzerali trvalo skrútené v plači. Dobré správy? Spýtal sa Marek.
všímajúc si úsmev, ktorý sa Rastislavovi objavil na tvári. Najlepšie správy, odpovedal Rastislav a ukázal fotografie. Kto by povedal, že to sú tie isté bábätká, ktoré ma držali hore celých 10 mesiacov? Marek potichu zahvízdol. Neuveriteľný rozdiel. Čo sa zmenilo? Rastislav zaváhal, neistý, koľko má zdieľať. Našli sme niekoho, kto naozaj rozumie tomu, čo potrebujú. Profesionálku, ktorá v podstate urobila zázrak. Superopatrovateľka, o ktorej všetci hovoria? Počul som fámy na poslednom firemnom stretnutí. Rastislav sa zasmial. Superopatrovateľka? Takto ju volajú? Medzi inými menami, pokrčil plecami Marek. Záchrankyňa Medvedovcov. Zaklinačka bábetiek. Ľudia boli naozaj ohromení, keď ste minulý týždeň priviedli trojčatá do kancelárie. Prvýkrát sme ich videli bez plaču. Rastislav pocítil vlnu hrdosti. Nielen na svoje deti, ale aj na Karolínu. Premenila nielen životy bábetiek, ale aj jeho. V posledných týždňoch znovu objavil radosť, o ktorej si myslel, že ju navždy stratil s Beatiným odchodom. Cítil sa ľahší, prítomnejší, viac živý. Volá sa Karolína, povedal napokon. A áno, je úžasná. Niečo v spôsobe, akým vyslovil tie slová, prinútilo Mareka zdvihnúť obočie, ale mal dosť rozumu, aby sa nevyjadril. Nuž musím ísť, oznámil Rastislav a zbieral svoje dokumenty. Sľúbil som, že budem doma na večeru trojčiat. Samozrejme. Choďte byť otcom. My sa tu o veci postaráme. Rastislav šoféroval preplnenými ulicami Bratislavy s úzkosťou, ktorá ho prekvapovala. Kedysi sa predĺženie dňa v kancelárii zdalo najprirodzenejšou možnosťou, útočisko pred emocionálnym chaosom, ktorý ho čakal doma. Teraz to bolo naopak. Túžil po chvíli, keď prejde dverami sídla, počuje radostné výkriky svojich detí, uvidí Karolínin srdečný úsmev. Karolína. Jej meno vyvolávalo zmätok pocitov, ktoré Rastislav ešte nebol pripravený úplne analyzovať. Od toho okamihu v kuchyni pred 3 týždňami sa medzi nimi niečo zmenilo. Nič nebolo povedané. Žiadna hranica nebola prekročená, ale vo vzduchu bolo napätie. Nerealizovaný potenciál, ktorý sa obaja mlčky dohodli ignorovať. Zaparkujúc na kruhovom vchode do sídla, Rastislav sa zhlboka nadýchol, snažiac sa usporiadať svoje myšlienky. Neustála prítomnosť Viery všetko ešte viac komplikovala. Jeho svokra akoby vyvinula 6. zmysel na prerušenie každého okamihu, keď bol on a Karolína sami. Jej narážky sa stali menej priame, ale častejšie. Nevinné poznámky o dôležitosti zachovania Beátinej pamiatky alebo náhodné príbehy o vdovcoch, ktorí sa príliš skoro znovu oženili a nakoniec to ľutovali. Keď vstúpil do domu, Rastislava privítalo nezvyčajné ticho. Zvyčajne by v túto hodinu počul spev Karolíny s trojčatami alebo zvuk nejakej detskej hudby hrajúcej v herničke. Ahoj, Karolína, zavolal a položil si aktovku na stôl v hale. Jaroslava? Žiadna odpoveď. V hrudi mu začalo rásť mierne nepohodlie. Rastislav rýchlo vyšiel po schodoch a zamieril do izby bábetiek. Prázdna. Hernička tiež. Kuchyňa. Nič. Nepohodlie sa zmenilo na obavy. Vyťahol mobil a zavolal Karolíne. Zvonilo, kým to nespadlo do hlasovej schránky. Skúsil Jaroslavu s rovnakým výsledkom. Vtedy počul zvuk prichádzajúci zo zadnej časti domu, tlmený zvuk hlasov. Sledujúc zvuk, prišiel k bazénu, kde našiel scénu, ktorá ho na chvíľu paralizovala. Karolína sedela na lehátku, trojčatá v improvizovanom ohrádke vedľa nej. Pred ňou Viera animovane gestikulovala, jej hlas sa s každou vetou zvyšoval. Jaroslava stála niekoľko metrov ďalej, viditeľne nepríjemne, ako by bola vtiahnutá do konfrontácie, ktorej by sa radšej vyhla. Absolútne nepriateľné, hovorila Viera. Myslíte si, že sa môžete jednoducho infiltrovať do tejto rodiny? Myslíte si, že si nevšimneme vaše úmysly? Karolína si udržiavala obdivuhodný pokoj, hoci jej tvár bola bledá. Pani Viera, neviem, o čom hovoríte. Ja tu len robím svoju prácu. Vašu prácu? Viera sa bez humoru zasmiala. Vašou prácou je starať sa o trojčatá, nie očariť môjho zaťa alebo sa snažiť nahradiť moju dcéru. Rastislav vykročil vpred, neschopný ďalej ticho prizerať. Viera, čo sa tu deje? 3 hlavy sa otočili jeho smerom. Trojčatá, keď uvideli otca, okamžite začali vydávať veselé zvuky, nevšímajúci napätie medzi dospelými. Ach, Rastislav, vďaka Bohu, že ste prišli, odpovedala Viera. Jej tón sa dramaticky zmenil na takmer srdečný. Len sme si tu trochu pokecali. Toto nevyzerá ako pokecanie, poznamenal Rastislav a priblížil sa k ohrádke, aby skontroloval bábätká. Všetci vyzerali v poriadku. Marína žuvala hryzadlo. Matej sa hral s farebnými kockami a Michal všetko pozoroval svojimi zvedavými očami.
Môže mi niekto vysvetliť, čo sa deje? Karolína vstala, očividne nepríjemne. Vezmem trojčatá dnu. Vonku sa ochladzuje. Nie, zostaňte, požiadal Rastislav, jeho hlas bol jemnejší. Chcem pochopiť, čo sa deje. Viera si prekrížila ruky, jej tvár bola maskou odhodlania. Čo sa deje, Rastislav, je, že som konečne zistila, kto je Karolína Kováčová naozaj. A musíte to vedieť, než bude neskoro. Karolína ešte viac zbledla, jej ruky zvierali okraj lehátka. O čom to hovoríte, Viera? Spýtal sa Rastislav, snažiac sa udržať pokoj. Viera otvorila kabelku a vytiahla niekoľko zložených listov papiera. Najala som detektíva. Neopozerajte sa na mňa takto, bolo to absolútne nevyhnutné. Potrebovala som sa uistiť, že osoba, ktorá sa stará o mojich vnukov, je tým, za koho sa vydáva. Čo ste urobili? Nedôvera v Rastislavovom hlase bola hmatateľná. Vyšetrovali ste moju zamestnankyňu bez môjho vedomia alebo súhlasu? Ďakujte mi neskôr, odpovedala Viera chladne a rozložila papiere. Dojímavý príbeh, ktorý vaša Karolína rozprávala o strate syna? Čiastočná pravda. Áno, mala syna. Peter Kováč zomrel vo veku 8 mesiacov. Ale čo nespomenula? Viera sa dramaticky zastavila a pozrela sa priamo na Karolínu. Je, že úrady ju spočiatku podozrievali. Čože? Rastislav sa otočil ku Karolíne, ktorá teraz vyzerala, že omdlie. To je strašné skreslenie faktov, prehovorila Karolína napokon. Jej hlas sa triasol. Nikdy proti mne nebolo žiadne formálne obvinenie. Bola to strašná chyba, ktorá bola objasnená za pár dní. Vysvetlite to lepšie, pokračovala Viera neúprosne. Počiatočná lekárska správa vyvolala pochybnosti o čase medzi nástupom symptómov a vyhľadaním pomoci. Jedna sestra dokonca zaznamenala obavy z možnej nedbalosti. 3-krát som ho vzala na stanicu. Zvolala Karolína, slzy jej teraz voľne stekali po tvári. 3-krát ma poslali domov s tým, že je to len chrípka. Keď sa mi konečne podarilo, aby mu urobili röntgen, už bolo príliš neskoro. Rastislav cítil, ako sa mu srdce stiahlo. V Karolíninom hlase bola taká surová bolesť, taká úprimná agónia, že bolo nemožné pochybovať o nej. Viera, dosť. Toto už zašlo príliš ďaleko, zasiahla. Neskončila som, trvala na svojom Viera a prelistovala papiere. Po smrti chlapca Karolína podala žaloby proti nemocnici a zúčastneným lekárom. Všetky boli zamietnuté pre nedostatok dôkazov o lekárskej nedbalosti. A potom prichádza tá najzaujímavejšia časť. Viera sa pozrela priamo na Karolínu. Po strate všetkých súdnych sporov a minút svoje úspory na právnikov začala pracovať v tej istej nemocničnej oblasti, kde bol jej syn ošetrovaný. Náhoda? Nemyslím si. Karolína pokrútila hlavou neveriacky. Pracovala som ako dobrovoľníčka na pediatrickom oddelení, pretože som chcela pomáhať iným deťom, premeniť svoju bolesť na niečo pozitívne. Ako môžete prekrútiť niečo tak... A potom, pokračovala Viera, ako by Karolína neprehovorila, začala prejavovať zvláštny záujem o bábätká s komplikovanými rodinnými príbehmi. Hlavne siroty. Ťažké ticho padlo na skupinu. Michal začal kňučať vo hrádke, cítiac napätie vo vzduchu. Karolína sa okamžite otočila k nemu, ale Viera bola rýchlejšia. Nedotýkaj sa môjho vnuka, prikázala a postavila sa medzi Karolínu a ohrádku. Rastislav, nevidíš tu ten vzor? Žena, ktorá stratila syna, ktorá žalovala inštitúcie a všetko stratila, ktorá sa potom začne zbližovať s zraniteľnými bábätkami a potom sa náhodou dokáže infiltrovať do domu milionárskeho vdovca s trojčatami, ktoré stratili matku. Rastislav sa pozrel na Karolínu, ktorá teraz ticho plakala, celé jej telo sa triaslo. Michal plakal hlasnejšie, očividne rozrušený, že nemôže ísť do Karolínynho náručia, ktoré ho vždy upokojovalo. Jaroslava, zavolal Rastislav, jeho hlas bol prekvapivo pevný. Prosím, vezmite trojčatá dnu. Dajte im večeru a pripravte ich na kúpeľ. Vyriešime to tu. Gazdina prikývla, očividne uľavená, že sa môže dostať z tejto situácie. Efektívne zobrala 3 bábätká z ohrádky a rýchlo zamierila do domu. Keď zostali sami, Rastislav sa pozrel na Vieru. Čo presne naznačujete o Karolíne? Nenaznačujem, tvrdím, odpovedala Viera chladne. Táto žena vidí v mojich vnukoch náhradu za syna, ktorého stratila. A vo vás vidí cestu k finančnej bezpečnosti, ktorú stratila pri neúspešných súdnych sporoch. Je to dokonalý plán, keď si to dobre premyslíte. Získať vašu dôveru prostredníctvom bábetiek, stať sa nenahraditeľnou a potom, už vy dvaja sa zdáte zbližovať všakže, to je absurdné, odpovedal Rastislav, ale v jeho hlase bolo váhanie, ktoré neuniklo pozornosti žiadnej zo žien. Naozaj? Viera tlačila. Tak prečo nikdy nespomenula, že bola spočiatku vyšetrovaná pre smrť vlastného syna? Prečo skrývala, že potom pracovala konkrétne so sirotami?
Prečo zamlčala, že všetko stratila pri neúspešných súdnych sporoch? Pretože sú to bolestivé časti môjho života, ktoré nedefinujú, kto som. Karolína napokon vybuchla, roky zadržiavanej bolesti pretekali každým slovom. Áno, bola som vypočúvaná, keď nás opustil. Viete prečo? Pretože som bola slobodná matka, mladá, s nízkym príjmom. Jeho otec zmizol, keď sa dozvedel o tehotenstve. Pracovala som na 2 miestach, aby som ho uživila. A keď ochorel, musela som si vziať voľno z práce, aby som ho vzala k lekárovi. Keď ma lekár poslal domov s tým, že je to len chrípka, verila som mu. Pretože on bol lekár, špecialista a ja som bola len prvorodička, príliš úzkostlivá. Slzy jej teraz voľne stekali, ale v Karolíne bola sila, ktorú ani Rastislav, ani Viera nečakali. Bola som vyšetrovaná presne 3 dni, kým pitva nepotvrdila ťažký bakteriálny zápal pľúc, ktorý bol v súlade s oneskorenou diagnózou a nie s rodičovskou nedbalosťou. Nespomenula som to, pretože je to najponižujúcejšia časť najhoršieho obdobia môjho života. A áno, potom som pracovala ako dobrovoľníčka s osirelými bábetkami. Viete prečo? Pretože viem, aká je bolesť opustenia, straty. Pretože som chcela dať týmto deťom to, čo môj syn nestihol dostať. Lásku, pozornosť, náklonnosť. Karolína sa otočila k Rastislavovi. Jej oči prosili o pochopenie. Nikdy som nechcela nahradiť Beátu. Nikdy som neplánovala infiltrovať sa do vašej rodiny alebo sa k vám priblížiť pre peniaze. Doslova som upratovala podlahu v tom dome, keď som počula zúfalstvo v plači vašich detí a spoznala tú istú bolesť, ktorú som nosila. Rastislav bol nehybný. Spracúval všetko, čo počul. Viera využila okamih, aby tlačila na svoju výhodu. Krásne slova Karolína, naozaj dojímavé, ale fakty sú fakty. Udržiavali ste tajomstva. Vynechali ste kľúčové časti vášho príbehu. Ako môže Rastislav dôverovať niekomu, kto skrýva toľko vecí? Rastislav sa pozrel z Viery na Karolínu. Jeho tvár bola nepreniknutelnou maskou. Potrebujem premýšľať, povedal napokon. Karolína, myslím, že by ste dnes mali stráviť noc v izbe pre zamestnancov. Jaroslava sa dnes večer môže postarať o trojčatá. Bolo to, ako by jej zasadil fyzický úder. Karolína cúvla, bolesť z odmietnutia bola evidentná v jej očiach. Neveríte mi, zašepkala. To som nepovedal, odpovedal Rastislav, ale jeho hlas bol vzdialený, chránený. Len potrebujem čas, aby som to všetko spracoval, aby som jasne premýšľal. Karolína pomaly prikývla, rezignovaný pokoj nahradil predchádzajúci rozruch. Rozumiem. Vezmem si nejaké veci z mojej izby a presuniem sa do izby pre zamestnancov, kým nedokončila vetu, nechávajúc vo vzduchu možnosť, že žiadne kým nebude. Keď Karolína odišla smerom k domu, Viera nedokázala skryť malý úsmev triumfu. Robíte správnu vec, Rastislav. Musíme chrániť trojčatá. Chrániť Beátin odkaz. Rastislav neodpovedal. Namiesto toho sledoval, ako sa Karolínina postava vzdialuje. V hrudi mu rástol nepríjemný pocit. Niečo na tom všetkom sa zdalo byť hlboko nesprávne, ale zmienka o tom, že Karolína bola vyšetrovaná pre smrť vlastného syna, zasadila semienko pochybností, ktoré nedokázal úplne ignorovať. Čo ak mala Viera pravdu? Čo ak všetko záujem o trojčatá, schopnosť upokojiť ich, keď nikto iný nedokázal, blízkosť, ktorú si s ním vyvinula, bolo súčasťou prepracovaného plánu? Ale potom si spomenul na Karolínin pohľad, keď hovorila o Petríkovi. Surová, nezameniteľná bolesť. Spôsob, akým chápala každú jedinečnú potrebu trojčiat. Ako priniesla svetlo do domu, ktorý žil v emocionálnej temnote 10 mesiacov. Mohlo by to byť predstierané? Vypočítané? Rastislav si prešiel rukou po tvári, cítiac váhu rozhodnutia, ktoré sa zdalo nemožné. Na jednej strane bezpečnosť jeho detí, to najcennejšie, čo mal. Na druhej strane žena, ktorá priniesla pokoj a šťastie späť do jeho života, ale ktorá si udržala dôležité tajomstvá. Budem dohliadať na večeru a kúpanie trojčiat dnes, oznámila Viera a krátko sa dotkla Rastislavovho ramena. Dajte si čas na premyslenie, ale pamätajte, Beáta vám tie deti zverila. Konečná zodpovednosť je vaša. S týmito slovami sa Viera tiež odobrala do domu a nechala Rastislava samého s jeho protichodnými myšlienkami. Slnko začínalo zapadať a vrhlo dlhé tiene na bezchybnú záhradu. Niekde vo vnútri sídla sa jeho deti pripravovali na nočnú rutinu, ktorú Karolína tak starostlivo zaviedla. A tiež niekde v tom dome si žena, ktorá priniesla poriadok do chaosu, práve balila svoje skromné veci, pripravujúc sa na odchod, ktorý sa mohol stať trvalým. Rastislav si sadol na lehátko, ktoré Karolína pred niekoľkými minútami obsadila ešte teple od jej prítomnosti. Jemná vôňa, ktorú používala, jednoduchá levanduľová vôňa, sa ľahko vznášala vo vzduchu.
Zavrel oči, snažiac sa usporiadať svoje myšlienky, ale dokázal vidieť len jej tvár. Najprv usmievajúcu sa, keď upokojovala Michala, potom skrútenú bolesťou, keď sa bránila pred Vierinými obvineniami. Dve tváre tej istej ženy. Ktorá z nich predstavovala skutočnú Karolínu Kováčovú? Láskavú opatrovateľku, ktorá zachránila jeho deti, alebo vypočítavú oportunistku, ktorú Viera opísala? Odpoveď sa v tej chvíli zdala nedosiahnuteľná. Ale jednu vec Rastislav vedel s istotou. Táto noc bude dlhá. A prvýkrát za týždne to nebol plač trojčiat, čo ich všetkých držalo hore, ale ohlušujúce ticho jej neprítomnosti v rutine, ktorá sa stala srdcom domu. Noc padla na sídlo Medveďovcov ako ťažký plášť. Vo vnútri izby trojčiat sa Viera snažila zaviesť nočnú rutinu, ktorú pozorovala u Karolíny v posledných týždňoch. Pripravila flašky na presnú teplotu, rozložila malé pyžamá, usporiadala produkty na kúpanie. Všetko by malo fungovať dokonale, ale nič nefungovalo. Poď, Michal, spolupracuj s babičkou, prosila Viera a už po tretíkrát sa snažila obliecť pyžamo bábätku, ktoré sa krútilo, ako by mäkká látka bola strňou. Na druhom konci izby Marína neutešiteľne plakala vo svojej postielke, odmietajúc prijať fľašku, ktorú sa jej Jaroslava snažila ponúknuť. Matej sa medzi tým skryl pod prebaľovacím stolom a žiadny pokus o jeho vytiahnutie nefungoval. Možno by sme mali zavolať Karolínu, navrhla Jaroslava váhavo, potom čo Marína už po štvrtýkrát vyplula fľašku, vzlikajúca medzi prenikavými výkrikmi. Absolútne nie, odpovedala Viera. Jej zvyčajne pokojná tvár teraz červená od frustrácie. Starala som sa o Beátu sama. Dokážem sa postarať aj o svojich vnukov. Jaroslava neodpovedala, ale jej pohľad hovoril za všetko. Po týždňoch pokoja sa sídlo v priebehu niekoľkých hodín vrátilo do chaosu. Bolo to, ako by trojčatá vedeli, že niečo nie je v poriadku, že niekto dôležitý chýba. Marínin plač sa zintenzívnil, dosiahol tú špecifickú frekvenciu, ktorá zvyčajne spúšťala reťazovú reakciu. Ako sa dalo očakávať, Michal okamžite opustil svoj boj proti pyžamu a tiež začal plakať. O niekoľko sekúnd sa k zboru pridal aj Matej, ktorý vyšiel zo svojho úkrytu len preto, aby sa hodil na zem v záchvate plaču. Môj Bože, zamrmlala Viera. Jej dôvera bola viditeľne otrasená. Čo sa s nimi deje? Jaroslava, ktorá bola svedkom podobných scén v mesiacoch pred príchodom Karolíny, si len povzdychla. Je to ako predtým, pani Viera, presne ako predtým. Na chodbe sa Rastislav zastavil pred dverami izby, ruka na kľúčke, paralizovaný zvukom, ktorý tak dobre poznal. Koncert zúfalých plačov, symfónia utrpenia, ktorá bola zvukovou kulisou jeho života 10 dlhých mesiacov a ktorá zázračne v posledných týždňoch prestala. Rastislav, vďaka Bohu, zvolala Viera, keď konečne vstúpil do izby. Jej dokonale upravené vlasy boli teraz rozcuchané, rúž rozmazaný. Blúzka z talianskeho hodvábu zafarbená tým, čo vyzeralo ako sušené mlieko. Niečo je s trojčatami zle, jednoducho nespolupracujú. Rastislav pozoroval chaotickú scénu. Zmocnil sa ho pocit déjà vu. Na chvíľu sa cítil prenesený späť do tých nekonečných nocí, keď žiadna opatrovateľka nedokázala upokojiť jeho deti, keď zúfalstvo bolo jeho jediným stálym spoločníkom, chýba im, povedal napokon, jeho hlas bol takmer nepočuteľný pod plačom. Čože? Spýtala sa Viera a neúspešne si upravovala Michala v náručí. Karolína. Chýba im. Rastislav sa priblížil k Marine a jemne ju zdvihol z postielky. Je to presne tak, ako vysvetlila. Znovu smútia. Nebuďte smiešný, Rastislav. Sú to bábätká. Nemajú kognitívnu schopnosť na... Nie je to o poznávaní, Viera, prerušil Rastislav a priložil Marínu k hrudi, ako ho naučila Karolína. Je to o emocionálnom spojení, bezpečí. Cítia sa bezpečne s Karolínou, pohodlne, pochopené. Bábätko ďalej plakalo, hoci s menšou intenzitou. Rastislav začal jemne rytmicky tlačiť na Marínin chrbát, čo sa naučil od Karolíny. Je to metóda srdca, vysvetlil Viere, ktorá ho pozorovala so zmesou skepticizmu a neochotnej zvedavosti. Tlak simuluje tlkot srdca, ktorý počuli v maternici. Inštinktívne ich upokojuje. A odkedy ste sa stali odborníkom na bábätká? Spýtala sa Viera, ale v jej hlase bolo teraz menej kyslosti, nahradila ju úprimná zvedavosť, keď sledovala, ako sa Marína postupne upokojuje v otcovom náručí. Odkedy ma to naučila Karolína, odpovedal Rastislav jednoducho. Nezachovala si svoje vedomosti ako tajomstvo alebo zbraň. Zdieľala všetko, čo vedela. So mnou, s Jaroslavou, dokonca aj s vami, keď ste to dovolili.
Viera odvrátila pohľad, nepríjemne zaskočená poznámkou. Bola to pravda. Karolína sa niekoľkokrát pokúsila zapojiť ju do rutiny trojčiat, vysvetliť jej techniky, podeliť sa o svoje postrehy o jedinečných osobnostiach každého bábätka. To nič nemení na faktoch. Rastislav trvala na svojom Viera, hoci jej hlas stratil časť presvedčenia. Skryla dôležité informácie. Bola vyšetrovaná pre to, čo sa stalo s jej vlastným synom. Na 3 dni, opravil Rastislav. Teraz sa jemne hojdal, zatiaľ čo sa Marina konečne začala upokojovať. 3 dni vyšetrovania, ktoré boli ukončené, keď pitva dokázala, že nemala žiadnu vinu. Nemyslíte si, že prekrúcate fakty, aby ste ich prispôsobili naratívu, ktorý ste si o nej vytvorili? Michal ďalej plakal v Vierinom náručí, ktorá sa neúspešne snažila napodobniť Rastislavové pohyby. Tu dovolte mi to skúsiť, ponúkol Rastislav a priblížil sa k zložitému prenosu. Prijať Michala, zatiaľ čo Marínu podával Viere. A čo mám robiť ja? Spýtala sa Viera, očividne nepríjemne s malou Marínou, ktorá sa kedykoľvek hrozila opäť rozplakať. Napodobňujte presne to, čo robím ja, mu inštruoval Rastislav a opäť ukázal techniku tlaku na chrbát. Je to ako tlkot srdca. Stály, rytmický. Zatiaľ, čo sa Viera snažila nasledovať pokyny, Rastislav aplikoval rovnakú techniku na Michala, ktorý začal reagovať pozitívne. Matej však zostal neutešiteľný pod stolom. Jaroslava, môžete pustiť klasickú hudbu? Mozarta, ktorého Karolína vždy púšťa Matejovi. Je na prehrávači tam. Gazdina prikývla, uľavená, že má konkrétnu úlohu. O niekoľko sekúnd zaplnili izbu prvé jemné tóny malej nočnej hudby od Mozarta. Účinok na Mateja bol takmer okamžitý. Jeho plač utíchol, keď počúval, jeho malá hlava sa pomaly vynorila spod stola. Je to neuveriteľné, zamrmlala Viera, pozorujúc, ako sa trojčatá postupne upokojujú. Naozaj pozná každého z nich. Áno, pozná, potvrdil Rastislav a sadol si do kresla s Michalom, ktorý bol teraz v jeho náručí pokojnejší. Pretože sa o nich úprimne stará. Pretože každého z nich vidí ako jedinečného jednotlivca, nielen ako trojčatá alebo Beátine deti. Posledná veta zasiahla Vieru ako presný šíp. Presne takto uvažovala o bábätkách. Ako o rozšíreniach svojej stratenej céry, kúskoch Beáty, ktoré bolo potrebné chrániť a uchovávať v bubline. Chcem ich len chrániť, priznala Viera, jej hlas zjemnel. Chrániť to, čo zostalo z Beáty na tomto svete. Viem, odpovedal Rastislav jemne. A chápem to. Viac, než si viete predstaviť. Ale trojčatá nie sú len spomienky na Beátu. Sú to nezávislí ľudia s vlastnými potrebami. Matej, prilákaný hudbou, konečne vyšiel zo svojho úkrytu a teraz sa opatrne blížil k Rastislavovi, jeho malé ručičky natiahnuté v tichej prosbe, aby bol tiež zdvihnutý. Poď sem, šampión, zavolal Rastislav a naklonil sa, aby zdvihol tretie bábätko voľnou rukou a vyvážil ho vedľa Michala. Stavím sa, že ti Karolína chýba, všakže. Keď počuli meno, všetky 3 bábätká viditeľne zareagovali. Marína prestala sa hýbať v Vierinom náručí, ako by počúvala. Michal si ticho povzdychol a Matej zamrmlal niečo, čo podozrivo znelo ako K. Poznávajú jej meno, poznamenala Viera s úprimným prekvapením v hlase. Samozrejme, že poznajú. Je to najstalejšia osoba v ich živote v poslednom čase, vysvetlil Rastislav. Osoba, ktorá konečne pochopila, čo cítili a našla spôsob, ako im pomôcť. Zamyslené ticho padlo na izbu, prerušované len jemnými tónmi Mozarta a občasnými zvukmi, ktoré vydávali bábätká. Teraz jemnejšie, menej zúfalé. Aj keby všetko, čo o nej hovoríte, bola pravda, prehovorila Viera napokon starostlivo voliac slová, aj keby naozaj mala na srdci najlepšie záujmy bábätiek. Nemôžete ignorovať fakt, že medzi vami dvoma niečo rastie. Rastislav neodpovedal okamžite. Nedalo sa poprieť, čo Viera naznačovala. Existovalo spojenie medzi ním a Karolínou. Niečo, čo presahovalo profesionálny vzťah medzi zamestnávateľom a zamestnankyňou. Niečo, čo nebol pripravený pomenovať, ale čo už nedokázal ignorovať. A čo ak áno? Spýtal sa napokon. Jeho hlas bol tichý, ale pevný. Ak je medzi nami niečo, bolo by to tak hrozné? Otázka visela vo vzduchu, ťažká ako olovo. Viera si upravila Marínu v náručí, pozorujúc tváričku vnučky, ktorá konečne zaspala. Beáta tu už nie je, začala Viera, ale jej hlas zlyhal. Beáta tu už nie je, dokázala napokon povedať. Slová niesli váhu prijatia, ktoré ešte stále nedokázala úplne dosiahnuť. A vy ste mladý, Rastislav. Trojčatá potrebujú materskú postavu. Ale? Rastislav jemne tlačil, všímajúc si váhanie v svokriných slovách.
Viera si povzdychla. Ale všetko sa stalo tak rýchlo. Ako dlho sa poznáte? Mesiac? A ona pochádza z tak odlišného sveta ako my. Bez formálneho vzdelania, bez rodinných väzieb, bez... Zastavila sa uvedomujúci, ako to znie. Bez peňazí? Bez spoločenského statusu? By doplnil Rastislav s nádychom vzdoru v hlase. Nie je to len to, trvala na svojom Viera, hoci jej tón naznačoval, že to bolo presne to. Je to otázka kompatibility, spoločných hodnôt, výchovy detí v stabilnom a známom prostredí. Rastislav pokrútil hlavou s malým smutným úsmevom na perách. Viete, jeden z okamihov, keď som sa zamiloval do Beáty? Bolo to, keď obhajovala tú čašničku v reštaurácii, pamätáte? Tú, ktorá rozliala polievku na arogantného zákazníka pri vedľajšom stole. Všetci dievča kritizovali, ale Beáta ju obhajovala. Povedala, že nikto si nezaslúži, aby sa s ním zaobchádzalo s opovrhnutím len preto, že urobil ľudskú chybu. Viera zostala ticho. Spomienka bola v jej mysli živo prítomná. Beáta vždy videla hodnotu v ľuďoch nad rámec vzhľadu, nad rámec spoločenského statusu, pokračoval Rastislav. Bola to jedna z vecí, ktoré som na nej najviac obdivoval. A zaujímavé je, že Karolína má tú istú kvalitu. Tú istú schopnosť vidieť ľudí takých, akí naozaj sú. Bábätka už takmer spali. Metóda, ktorú naučila Karolína, konečne zaberala, aj keď ju aplikovali menej skúsené ruky. Nehovorím, že som zamilovaný do Karolíny, objasnil Rastislav, vidiac rastúcu úzkosť na Vierinej tvári. Hovorím, že medzi nami existuje spojenie, ktoré si zaslúži byť preskúmané, nie zničené na základe neopodstatnených podozrení a triednych predsudkov. A čo s tým mienite urobiť teraz? Spýtala sa Viera, jej hlas bol tichší ako zvyčajne. Rastislav sa pozrel na svoje deti, teraz spiace po emocionálnej búrke. Najprv tieto malé deti uložím do postele. Potom sa porozprávam s Karolínou. Vypočujem si jej stranu úplne bez rušenia. A potom, v závislosti od tohto rozhovoru, ju možno pozvem späť do jej práce. Viera otvorila ústa, aby protestovala, ale prekvapivo sa zdržala. Môžem byť aspoň prítomná pri tom rozhovore? Nie, Viera, odpovedal Rastislav pevne. Toto je záležitosť medzi zamestnávateľom a zamestnankyňou. Alebo možno medzi dvoma dospelými, ktorí sa snažia pochopiť, čo sa medzi nimi deje. V každom prípade je to niečo, čo musíme vyriešiť súkromne. Viera nevyzerala šťastne, ale neochotne prikývla. Len sľubte, že všetko dôkladne zvážite. Nielen bezprostredné blaho bábetiek, ale aj ich budúcnosť. Presne to robím, uistil Rastislav a opatrne vstal s dvoma spiacimi chlapcami. Uložíme ich do postieľok a potom sa s ňou porozprávam. Spolu, v tichu nabitom nevyjadrenými emóciami, Rastislav a Viera uložili trojčatá do ich postieľok. Bolo to prvýkrát od príchodu Karolíny, čo nočná rutina vyžadovala toľko úsilia a napriek tomu, vďaka technikám, ktoré ich naučila, bábätká konečne pokojne odpočívali. Keď sa chystali odísť z izby, Rastislavov mobil zavibroval. Opatrne ho vytiahol z vrecka, snažiac sa neurobiť hluk. Správa od Jaroslavy. Pán Rastislav, je mi ľúto, že musím oznámiť, ale slečna Karolína nie je v izbe pre zamestnancov. Zdá sa, že opustila pozemok so svojimi vecami. Rastislav cítil, ako by sa mu pod nohami prepadla zem. Čo sa stalo? Spýtala sa Viera, všímajúci jeho náhlu bledosť. Karolína odišla, odpovedal. Jeho hlas bol šokovaný šepot. Odišla zo sídla. No, to určite niečo dokazuje, nemyslíte? Poznamenala Viera, nedokázala úplne skryť tón spokojnosti. Keby bola nevinná, zostala by, aby sa bránila. Rastislav neodpovedal. Namiesto toho rýchlo vyšiel z izby a zamieril do Karolíninej bývalej izby. Dvere boli pootvorené a odhaľovali priestor bez osobnej prítomnosti. Posteľ bola dokonale ustlaná, zásuvky zatvorené, skriňa prázdna. Na nočnom stolíku však bolo niečo, čo upútalo jeho pozornosť. Biela obálka s jeho menom napísaným jemným rukopisom, ktorý okamžite spoznal. Mierne trasúcimi sa rukami Rastislav otvoril obálku a rozložil list, ktorý obsahoval: Rastislav, keď si toto prečítate, už budem preč. Nie preto, že som vinná z obvinení vašej svokry, ale preto, že rozumiem, že dôveru, keď je raz narušená, je ťažké obnoviť. A bez dôvery nemôžem svoju prácu vykonávať správne. Ospravedlňujem sa, že som nezdieľala všetky detaily mojej minulosti. Možno som mala spomenúť krátke vyšetrovanie po smrti Petríka alebo neúspešné súdne spory proti nemocnici. Ale tieto rany stále príliš bolia, aby som ich vystavovala len tak. Chcem, aby ste vedeli, že všetko, čo som pre trojčatá urobila, bolo s úprimnou láskou.
Každá technika, ktorú som naučila, každá hodina, ktorú som strávila pozorovaním ich jedinečných osobností, každý okamih venovaný pochopeniu ich potrieb, všetko bolo skutočné. Pomohli mi vyliečiť časti mňa, o ktorých som si myslela, že budú navždy zlomené a dúfam, že som to isté urobila aj pre nich. Čo sa týka toho, čo medzi nami dvoma začalo rásť, tie neplánované okamihy, tie tiché spojenia, aj tie boli skutočné. Ale rozumiem, že máte väčšie zodpovednosti než vaše vlastné pocity. Máte 3 úžasné deti, ktoré sú na vás úplne závislé, firmu, ktorú treba riadiť a rozšírenú rodinu, ktorú treba zvážiť. Podrobné pokyny k rutine trojčiat nájdete na druhej strane tohto listu. Prosím, pokračujte v aplikácii metódy srdca, najmä s Michalom, ktorý sa má tendenciu stiahnuť, keď sa cíti neisto. Pamätajte, že Marina potrebuje neustálu verbálnu stimuláciu. Hovorte s ňou, spievajte, recitujte básne. A nikdy nezabudnite, že Matej potrebuje fyzický kontakt viac ako ostatní, objatia, náručie, jemné hojdanie. Želám vám všetko šťastie na svete. Zaslúžite si ho. S láskou. Karolína. Rastislav si prečítal list niekoľkokrát. Každé slovo zvyšovalo pocit, že urobil strašnú chybu. Druhá strana, ako sľúbila, obsahovala podrobné pokyny týkajúce sa rutiny trojčiat. Časy, preferencie, špecifické techniky pre každého. Starostlivosť a pozornosť k detailom odrážali úprimnú lásku, ktorú by žiadny oportunista nedokázal falšovať. Naozaj odišla? Rastislav sa otočil a našiel Vieru stáť vo dverách. Jej tvár bola nerozluštiteľnou maskou. Áno, podal list svokre. Prečítajte si. Možno vám to pomôže pochopiť, kto naozaj je. Viera neochotne vzala list a začala čítať. Jej tvár, zvyčajne taká ovládaná, odhalila protichodné emócie, keď absorbovala Karolínine slová. Rastislav, to nevyhnutne nedokazuje, že je nevinná, poznamenala Viera po prečítaní, hoci jej tón stratil veľa z predošlej istoty. Manipulátori sú odborníci na to, aby vyzerali úprimne. Prestaňte, Viera, odpovedal Rastislav unavený. Len prestaňte, pozrite sa na tento list. Pozrite sa na tieto podrobné pokyny týkajúce sa trojčiat. Staral by sa niekto so zlými úmyslami tak veľmi o to, aby každé bábätko naďalej dostávalo presne to, čo potrebuje, aj po jeho odchode? Viera neodpovedala, jej oči upreté na druhú stranu pokynov. Bolo niečo nepopierateľne dojemné na spôsobe, akým Karolína opisovala každé z trojčiat nie ako jednotný celok, ale ako 3 odlišné individuality, každá s konkrétnymi potrebami, ktoré pedantne pozorovala. Musím ju nájsť, vyhlásil Rastislav a vzal si mobil, než bude príliš neskoro. A trojčatá? Spýtala sa Viera, posledný pokus prinútiť ho prehodnotiť. Teraz spia vďaka technikám, ktoré nás Karolína naučila, odpovedal Rastislav a už vytáčal číslo. Vy a Jaroslava sa o nich môžete postarať na niekoľko hodín. Musím to napraviť. Na druhom konci linky niekto zdvihol. Marek, to som ja. Potrebujem vašu pomoc. Pamätáte si ten bezpečnostný tím, ktorý sme najali na sledovanie úniku informácií minulý rok? Potrebujem ich hneď? Je to naliehavé. Viera sledovala, ako Rastislav rýchlo dáva pokyny do telefónu, v jeho odhodlanej mysli sa už formoval plán. Bola v ňom intenzita, ktorú videla len zriedka, tá istá intenzita, ktorú si všimla, keď pred rokmi stretol Beátu a vyhlásil priateľom, že našiel ženu, s ktorou sa ožení. Ak to bude potrebné, budem hľadať vo všetkých útulkoch a nocľahárniach v meste, oznámil Rastislav po zavesení. Karolína nemá veľa prostriedkov. Pravdepodobne je niekde dostupná verejnou dopravou. Viera zaváhala, jasne rozpoltená medzi svojou inštinktívnou nedôverou voči Karolíne a rastúcimi dôkazmi, že možno mladú ženu posudzovala nespravodlivo. Rastislav zavolala napokon, keď už bol pri dverách. Mám kompletnú správu od detektíva. Obsahuje jej poslednú známu adresu predtým, než sem prišla pracovať. Môže to byť miesto, kde začať. Rastislav sa zastavil prekvapený ponukou pomoci. Dali by ste mi to? Viera si povzdychla, na jej tvári bol výraz neochotnej kapitulácie. Nie som si úplne istá, že je tá správna osoba pre túto rodinu, ale... Opäť sa pozrela na list v rukách. Možno sa mýlim. A ak áno, nechcem byť zodpovedná za odcudzenie niekoho, komu naozaj záleží na mojich vnúčatách. Vytiahla zo svojej kabelky priečinok a podala ho Rastislavovi. Adresa je na prvej strane. Ale Rastislav zaváhala. Buďte opatrní, prosím. Rastislav prikývol a vzal priečinok. Vždy som. Ale tentoraz si myslím, že najväčšou chybou by bolo nekonať.
Zatiaľ čo Rastislav rýchlo odchádzal, Viera zostala v prázdnej izbe, ktorú Karolína krátko obývala. Jej oči prebehli po priestore bez osobnosti. Žiadne fotografie, žiadne osobné predmety, ako by mladá žena prešla tadiaľto ako duch. V tichu izby pocítila Viera štipku niečoho, čo zažívala len zriedka. Ľútosť. A v jej mysli sa začala formovať znepokojujúca otázka. Čo ak vo svojom odhodlaní chrániť Beátin odkaz neúmyselne zničila možnosť budúceho šťastia pre rodinu, ktorú jej dcéra milovala? Vonku noc Bratislavy pohltila Rastislavovo auto. Zatiaľ čo on odhodlane šoféroval, Karolínina adresa vrité do jeho mysle a krehká nádej, že nie je príliš neskoro na to, aby napravil to, čo bolo zlomené. Noc už pokročila, keď Rastislav konečne našiel adresu. Bol to malý bytový komplex v Petržalke v Bratislave, ďaleko od luxusu starého mesta. Trojposchodová budova bez výťahu mala fasádu opotrebovanú časom, ale zachovala si jednoduchú dôstojnosť. Bola skromná, ale dobre udržiavaná, s kvetináčmi zdobiacimi niektoré okná. Po opätovnom preštudovaní správy detektíva Rastislav potvrdil byt. 302, 3. poschodie, vpravo. Srdce mu búšilo, keď stúpal po betónových schodoch. Pravá ruka pevne držala malý balíček, ktorý si vzal z domu predtým, než odišiel. Na úzkej chodbe 3. poschodia sa zastavil pred dverami označenými už vyblednutými kovovými číslami. Na okamih zaváhal. Čo ak ho odmietne vidieť? Čo ak bude taká zranená, že ani neotvorí dvere? Ešte horšie, čo ak tam nebude? Zhlboka sa nadýchol a 3-krát zaklopal. Ticho. Zaklopal znova, tentoraz silnejšie. Napokon počul pohyby vo vnútri bytu. Jemné kroky sa blížili k dverám. Kto je to? Karolínin hlas znel tlmený cez drevo, ale bol nezameniteľný. To som ja, Rastislav. Dlhá pauza. Taká dlhá, že sa Rastislav začal báť, že jednoducho odíde bez otvorenia. Čo tu robíte? Jej hlas teraz znel bližšie, ako by sa opierala o dvere. Prišiel som sa ospravedlniť, odpovedal Rastislav. Úprimnosť bola v jeho hlase zrejmá. A poprosiť vás, aby ste sa vrátili. Ďalšie ticho. Potom zvuk otvárajúcich sa zámkov. Dvere sa pomaly pohli a odhalili Karolínu. Mala na sebe jednoduché oblečenie, tepláky a biele tričko. Jej oči boli červené a opuchnuté. Dôkaz, že plakala. Ako ste ma našli? Spýtala sa, bez toho, aby úplne otvorila dvere. Vierin detektív, priznal Rastislav. Ironické viem. Tá istá osoba, ktorá sa vás snažila odohnať, mi nakoniec pomohla nájsť vás. Karolína neodpovedala okamžite. Jej oči študovali Rastislava, ako by sa snažila rozlúštiť jeho skutočné úmysly. Môžem vstúpiť? Spýtal sa jemne. Prosím? Po chvíli váhania viac otvorila dvere a ustúpila nabok. Samozrejme. Byt bol malý, ale útulný. Obývačka, ktorá sa spájala s americkou kuchyňou, krátka chodba, ktorá pravdepodobne viedla do spálne a kúpeľne. Výzdoba bola minimálna, ale príjemná. Niekoľko zarámovaných fotografií, malá polička s knihami, jednoduchá pohovka s farebnou dekou. Je to príjemné miesto, poznamenal Rastislav úprimne. Ďakujem, odpovedala Karolína a prekrížila si ruky v nevedomom obrannom geste. Nie je to sídlo v starom meste, ale je to môj domov. Karolína, začal Rastislav, ale ona ho prerušila. Skôr než niečo poviete, musíte pochopiť jednu vec, prehovorila. Jej hlas bol pevný napriek skrytým emóciám. Rozumiem, prečo ste o mne pochybovali. Naozaj. Na vašom mieste by som bola tiež opatrná. Ale čo ma zranilo, bolo vidieť, ako po všetkom, čo sme prežili s trojčatami, po celej dôvere, ktorú sme si vybudovali, stačilo jedno obvinenie, aby sa všetko zrútilo. Rastislav prikývol a prijal kritiku. Máte absolútnu pravdu. A nemám žiadne výhovorky, len vysvetlenia. Keď Viera spomenula, že ste boli vyšetrovaná kvôli tomu, čo sa stalo s Petríkom, niečo vo mne spanikárilo. Prešiel si rukou po vlasoch, gesto, ktoré Karolína už dobre poznala. Odkedy som stratil Beátu, žijem v strachu. Strach, že stratím niekoho ďalšieho, koho milujem. Strach, že zlyham ako otec. Strach, že urobím nesprávne rozhodnutia, ktoré ublížia mojim deťom. Rozumiem strachu, odpovedala Karolína, jej držanie tela mierne zjemnelo. Žijem s ním, odkedy Petrík odišiel. Strach, že to nejako bola moja chyba. Že som mohla urobiť niečo inak. Preto ste mi nepovedali o vyšetrovaní? Spýtal sa Rastislav jemne. Karolína si sadla na pohovku a naznačila Rastislavovi, aby urobil to isté. Čiastočne. Ale aj preto, že je to ponižujúce, Rastislav.
Keď vám ľudia naznačujú hoci len na pár dní, že ste mohli byť nedbalá voči vlastnému synovi. Je to bolesť, ktorú neprajem ani svojmu najhoršiemu nepriateľovi. Rastislav si sadol, udržiavajúc si úctivú vzdialenosť. Prečítal som si váš list? Vlastne niekoľkokrát. A uvedomil som si, že som urobil strašnú chybu, priznal. Trojčatá vám okamžite chýbali. Znovu plakali ako predtým. Museli sme použiť techniky, ktoré ste naučili, aby sme ich dokázali upokojiť, a aj tak to bol boj. Malý smutný úsmev prešiel Karolíninými perami. Sú to výnimočné deti. Sú, súhlasil Rastislav. A vy ste pre nich výnimočná. Zastavil sa, zbierajúc odvahu. A aj pre mňa. Karolínin pohľad stretol jeho. Prekvapenie a nádej sa bili v jej očiach. Niečo som vám priniesol, pokračoval Rastislav a podal malý balíček, ktorý niesol. Karolína ho váhavo prijala a opatrne rozbalila papier. Bol to strieborný rámik a v ňom fotografia Karolíny s 3 trojčatami. Na obrázku sedela na koberci v hudobnej miestnosti, Marína v jej náručí, Matej a Michal po jej bokoch, všetci sa usmievali. Bola to scéna čistej radosti, zachytená bez toho, aby si to uvedomila. Kedy začala? Jej hlas bol zovretý emóciami. Jaroslava urobila túto fotku pred 2 týždňami. Potom mi ju ukázala a povedala, že nikdy nevidela bábätka tak šťastné. Rastislav sa trochu priblížil. Karolína, priniesli ste svetlo do domu, ktorý bol v tieni. Nielen trojčatám, ale aj mne. Tiché slzy začali stekať po Karolíninej tvári, keď sa pozerala na fotografiu. Tak veľmi mi chýbajú, priznala. Za pár týždňov zaplnili prázdnotu, o ktorej som si myslela, že už nikdy nebude zaplnená. Tak sa vráťte, požiadal Rastislav jednoducho. Vráťte sa k ním, k nám. Karolína si utrela slzy chrbtom ruky. A Viera nikdy nepríjme moju prítomnosť v tom dome. Ohľadom toho, Rastislav sa mierne usmial. Verte či nie, bola to ona, kto mi dal vašu adresu. Myslím, že ju váš list zasiahol viac, než by si prijala priznať. Karolína vyzerala úprimne prekvapená. Naozaj? Viera je komplikovaná, vysvetlil Rastislav. Tvrdohlavá, niekedy kontrolujúca, ale v hĺbke duše miluje trojčatá. A keď videla, ako veľmi im chýbate, ako boli úplne zúfale bez vás, no, povedzme, že aj to najtvrdšie srdce by bolo dotknuté. Medzi nimi nastalo príjemné ticho, vyplnené len vzdialeným zvukom bratislavskej dopravy a jemným tikaním hodín na stene. A čo my? Karolína napokon prehovorila, vyslovujúc otázku, ktorá visela vo vzduchu. Rastislav jej jemne chytil ruku. To závisí od vás, od toho, čo chcete. Bojím sa, priznala. Bojím sa príliš sa priblížiť, príliš sa starať a potom znova všetko stratiť. Už som si tým raz prešla s Petrikom. Neviem, či by som to prežila druhýkrát. Rozumiem tomuto strachu lepšie ako ktokoľvek iný, odpovedal Rastislav. Je to ten istý strach, ktorý som cítil, keď som si uvedomil, čo k vám začínam cítiť. Je desivé otvoriť srdce po tom, čo ste zažili takú hlbokú stratu. Tak prečo riskovať? Spýtala sa Karolína, jej hlas bol takmer šepot. Pretože alternatíva je žiť polovičný život, odpovedal Rastislav a jemne jej stisol ruku. Beata ma to naučila. Aj keď vedela o rizikách tehotenstva, rozhodla sa žiť naplno, milovať úplne. A napriek bolesti straty nemôžem povedať, že sa mýlila. Karolína sa opäť pozrela na fotografiu. Jej prsty prechádzali po usmievavých tvárach trojčiat. Zaslúžia si šancu vyrastať v dome plnom lásky. Áno, zaslúžia, súhlasil Rastislav. A vy a ja? Tiež si zaslúžime šancu zistiť, čím sa môžeme stať spolu. Bez náhlenia, rešpektujúc náš čas smútku, ale otvorení možností. Karolína sa napokon usmiala, úprimný úsmev, ktorý rozžiaril celú jej tvár. Myslím, že dokážem zvládnuť možnosti. Takže sa vrátite? Spýtal sa Rastislav. Nádej bola v jeho hlase zrejmá. Vrátim sa, odpovedala Karolína a stisla mu ruku. Pre trojčatá. Len pre nich? Rastislav ju jemne provokoval. Karolína sa zasmiala, hudobný zvuk naplnil malý byt. Možno nielen pre nich. O 2 roky neskôr. Záhrada sídla Medveďovcov bola vyzdobená farebnými balónmi, stoly pokryté bielými obrusmi a obrovský transparent hlásal: Šťastné 3. narodeniny, trojčatá. Deti behali po dokonale upravenom trávniku, ich smiech sa miešal s veselou hudbou. V strede toho všetkého Marína, Matej a Michal, teraz plné 3 roky, behali sem a tam, ich malé nohy už pevné, ich tváre žiarili radosťou. Marína s tmavými vlasmi zopnutými do copíkov organizovala malú skupinku kamarátov v prepracovanej hre,
ktorú si sama vymyslela. Matej, vždy ten najfyzickejší, viedol improvizovaný pretek okolo bazéna, starostlivo izolovaného pre bezpečnosť detí. Michal, pozorovateľ, sedel s malou ilustrovanou knižkou a trpezlivo vysvetľoval obrázky dvom fascinovaným deťom. Sú takí odlišní, poznamenala Viera, teraz 60-ročná, jej vlasy stále dokonale zafarbené, ale jej tvár výrazne jemnejšia. 3 úplne odlišné osobnosti. Vždy boli, odpovedala Karolína stojaca vedľa nej. Jedna ruka spočívala na jej mierne zaoblenom 5-mesačnom tehotenskom brúšku. Len potrebovali emocionálny priestor, aby ukázali, kto naozaj sú. Viera prikývla s úprimným úsmevom na perách. Za posledné 2 roky došlo k pozoruhodnej premene. Počiatočná neochota prijať Karolínu ustúpila opatrnému rešpektu, ktorý nakoniec prerástol do nečakanej priateľstva. Pomohlo samozrejme, že trojčatá absolútne zbožňovali svoju babičku, bežali jej do náručia vždy, keď prišla z Košíc na svoje mesačné návštevy. Fotograf prišiel, oznámil Rastislav a priblížil sa k obom ženám. Čas na oficiálnu narodeninovú fotografiu. Zberám zver, zasmiala sa Karolína a zamierila tam, kde sa hrali deti. Rastislav ju sledoval, ako sa vzdialuje s hlúpym úsmevom na tvári, ktorý neunikol Vierinej pozornosti. Stále sa na ňu pozerá, ako by to bolo prvýkrát, poznamenala svokra s nádychom zábavy v hlase. Niektoré veci sa nikdy nemenia, odpovedal Rastislav, nepopierajúc pozorovanie. Svadba sa konala 6 mesiacov po tej noci v Karolíninom byte. Jednoduchý obrad v záhrade samotného sídla, s trojčatami ako improvizovanými družičkami a družbami, ktoré niesli prstene s pomocou Jaroslavy. Viera na prekvapenie všetkých vrátane seba samej sa nielen zúčastnila, ale aj pomohla s prípravami, trvajúc na tom, že Beáta by si želala, aby Rastislav opäť našiel šťastie. Karolínino súčasné tehotenstvo prijala celá rodina s radosťou. Trojčatá najmä boli fascinované myšlienkou nového bračeka alebo sestričky. Michal si často prikladal ucho k Karolíninmu brúšku, odhodlaný byť prvý, kto počuje bábätko hovoriť. Marina už sa rozhodla, že bábätko naučí všetko, čo vie o svete, čo je pôsobivý zoznam pre 3-ročné dieťa. Matej zas trénoval byť ochranným starším bratom, ako hovoril nosiac plyšového dinosaura, ktorý bude jeho darčekom pre bábätko. Poďte, všetci na fotku, zavolala Karolína, teraz s Marinou v náručí, Matejom prichyteným o jej nohu a Michalom držiacim jej ruku. Rastislav a Viera sa k ním pridali pod obrovským stromom v záhrade, kde fotograf umiestnil svoje vybavenie. S obratnosťou zrodenou z praxe Rastislav zdvihol Mateja, zatiaľ čo Viera vzala Michala. Karolína si upravila Marinu v náručí a všetci sa postavili na fotografiu. Povedzte rodina, požiadal fotograf. Rodina, zakričali trojčatá jednohlasne. Ich úsmevy odhaľovali dokonalé mliečne zúbky. Blesk zafungoval a zachytil okamih. Rodinu, ktorá bola vytvorená nie krvou alebo konvenciou, ale láskou, vzájomným porozumením, schopnosťou vidieť za bolesť a vnímať možnosti šťastia aj na tých najnepravdepodobnejších miestach. Neskôr v tú noc, keď sa party skončila a trojčatá konečne zaspali po vzrušení z dňa, Karolína a Rastislav sedeli na hojdačke v záhrade a pozorovali hviezdy, ktoré posypávali bratislavské nebojí, čo je vzácnosť, vzhľadom na svetelné znečistenie mesta. Na čo myslíš? Spýtal sa Rastislav, všímajúc si Karolínin kontemplatívny pohľad. Na to, aký je život nepredvídateľný, odpovedala a oprela si hlavu o jeho rameno. Pred 3 rokmi som v noci upratovala chodby a niesla bolesť, o ktorej som si myslela, že sa nikdy nezahojí. A teraz? Povzbudil ju. Teraz mám rodinu. Mám lásku. Mám v sebe nový život, ktorý rastie. Položila si ruku na brucho. A najúžasnejšie, už necítim vinu za to, že som opäť šťastná. Rastislav ju poboskal na temeno hlavy, dokonale chápuci, čo chcela povedať. Myslím, že toto by si pre nás Beáta a Petrik želali. Nie, aby sme žili navždy v bolesti zo straty, ale aby sme našli cestu späť k radosti. Myslíš, že vedia? Nejako? Spýtala sa Karolína. Jej hlas bol jemný v tichej noci. Rastislav si spomenul na trojčatá, na to, ako rozkvitli pod Karolíninou starostlivosťou, ako prekonali prvotnú bolesť narodenia bez poznania materského náručia. Pomyslel si, ako sa on sám naučil opäť dýchať, opäť cítiť, opäť milovať. Myslím, že vedia, odpovedal napokon. A myslím, že sa na nás teraz usmievajú. Karolína sa usmiala, jej oči odrážali hviezdy nad nimi. Aj ja si to myslím. Sediac tam, pod hviezdnou oblohou,
so 4 spiacimi srdcami vo vnútri domu a 5. jemne bijúcim pod Karolíninou rukou, boli živým dôkazom toho, že aj z popola najhlbšej bolesti môžu kvitnúť nové životy, nové lásky a nové rodiny. Odlišné od tých predošlých, ale rovnako vzácne, rovnako skutočné, rovnako hodné oslavy. Koniec príbehu.